Plodné hovory. Podcastová série pro všechny, kteří jsou na cestě za svým vysněným miminkem a ta cesta už je možná dlouhá a bolavá. První série podcastu byla o naší cestě k miminku. Rozhovory s odborníky, kteří nám pomáhali. Udělalo mi velikou radost, že jste si přáli pokračování. A tak je tady druhá série. Rozhovory s dalšími odborníky, ale i vaše reálné životní příběhy. Jmenuji se Dominika a snažím se, aby neplodnost už nebyla tabu. Tak ahoj, krásný dobrý den. Je tady další díl plodných hovorů a já jsem moc ráda, že dnes můžu přivítat molekulární genetičku Barboru Baďurovou. Ahoj Báro. Ahoj. My jsme si potykali, takže už tady teďkon to bude taková příjemnější atmosféra. A já moc děkuji, že jsi přijala pozvání a že jsi přijela za mnou do Prahy z Bratislavy, protože to mělo být opačně. To vůbec nevadí a akýkoľvek dôvod na navštívenie Prahy je úplne fajn, takže ďakujem za pozvání, jsem velmi ráda, že jsem tu. Děkuji. Tak já teď Báru představím. Barbora Baďurová je vědkyně zkoumající ženskou plodnost a procesy, které se dějí z vajíčky. Vystudovala v zahraničí genetiku a věnovala se dynamice neoplodněného vajíčka v souvislosti s ženským věkem a práci obhájila na Newcastle University. Účastnila se jako řečnice TEDx Bratislava a nyní se věnuje už jinému tématu a je v Ústavu experimentální onkologie Biomedicínského centra Slovenské akademie věd. Tak, všechno v pořádku? Všechno v pořádku. Máme radost. Všetky inštitúcie sú vymenované. Přesně. No a já jenom dodám takovou tu větu, co říkám pokaždé, že všechno, co si tady dnes budeme říkat, tak slouží pouze pro naši inspiraci. Tyto informace nenahrazují zdravotní rady. Pokud máte zdravotní problémy, tak vše konzultujte se svým lékařem. A samozřejmě budeme rádi za sdílení tohoto dílu, za odběr podcastu, ať se tohle téma dostane k co nejvíce lidem. A my se do toho pustíme. Jdeme na to. Tak jo. Báro, já bych si moc přála, aby ten rozhovor dodal vlastně, že dám takovou naději a víru a vlastně i tolik potřebné informace. Tak uvidíme, co nám přináší za informace. Sama jsem napjatá a těším se. A já jsem velmi zvedavá, čo zo mňa vypadne. Takže velké překvapení. Moje první otázka. Mám tady takovou citaci, kterou jsem si našla v rozhovoru pro deník N, kde si vlastně říkala, viděla jsem vajíčka mladých žen, která byla v katastrofálním stavu a viděla jsem vajíčka starších žen, které byly ve výborném stavu. Tak to je věta, kterou si řekla v rozhovoru pro deník N a která mě velmi zaujala. A přiznám se, že jsem na ní dost často myslela a tak jsem právě si moc přála tě oslovit, aby jsme si mohli trošku o tomhletom tématu popovídat. Ale asi úplně na úvod bude dobrý vysvětlit, jak moc náročný je vlastně studium těch vajíček a proč je tak náročný, než se pustíme do nějakých dalších jako výstupů. Áno, no ako dlho sa vie, že s vekom klesá plodnosť, to asi všetci vieme, tam ten vek 35 sa tak ako udáva, že to už ide dolu vodou a vlastne stále nevieme prečo. No a jedna z veľkých častí tohto, že prečo nevieme, je, že vajíčka to není úplne systém alebo experimentálny systém, ktorý by sa dal dostať kdekoľvek. Čiže tam sú veľmi prísne etické regulácie. Väčšina krajín ani nemá také regulácie, že by sa s tými vajíčkami mohlo manipulovať tak, aby sme vlastne videli alebo hľadali to, čo chceme. A najzaujímavejšie vlastne je, že doteraz, donedávna, väčšina výskumu, ktorú sme spravili v tej oblasti ženskej plodnosti, kde sa to priamo týka ženských vajíčiek, je vlastne na vajíčkach, ktoré z kliniky reprodukčnej medicíny, akože lekári odmietnú, že toto už není dosť dobrý materiál na to, aby sme to oplodnili. Máme priveľa vajíčok. Samozrejme, že ženy, ktoré tam idú, súhlasia s tým, že teda ak sú nejaké vajíčka naviac, dá sa to na výskum. Čiže my sme sa, a to sa začalo, ja neviem, v 60. 70. rokoch robiť takéto niečo, keď začali reprodukčné kliniky rásť, tak sa vedci na to chytili. Čiže vlastne my posledných 40 rokov zbierame informácie o vajíčkach, ktoré si ten lekár povedal, že toto už neoplodníme. A je to strašná tragédia, ten výskum, že ako ženské vajíčka sú zlé a chromozomy sa nám zle delia a vlastne akože je zázrak, že pomaly sa tu rodíme a že vedia ženy otehotnieť. No a vlastne čo my potrebujeme je systém a ja som mala možnosť a šťastie v takom systéme to študovať, kde vlastne ženy prídu a darujú tie vajíčka. Dobrovoľne,
také cca, že také tie akože krajšie. Na ten výskum teda. Na ten výskum, vyslovene na výskum. Neovplyvní to nejako ich plodnosť, neovplyvní to ich schopnosť mať deti v neskoršom veku. Je to proste iba, že jeden cyklus prídu a darujú zo pár vajíček. Väčšinou sa to hýbe tie čísla od 4 do 10-12, hej, že to nie je že veľké číslo. No a to už teraz, keď takto rozprávam, tak vlastne asi začína byť jasné, prečo je to náročné, lebo aj tá finančná celá správa okolo toho, aj tá organizácia takéhoto niečoho, etické súhlasy, nazbiera dostatočne veľa žien, ktoré sú motivované a ešte vlastne z hľadiska etiky ženy darkyne nemôžu byť motivované finančnou odmenou, lebo to už je neetické, hej, lebo to vlastne podporujeme to, aby ľudia prišli a darovali časť svojho tela za peniaze. Čiže toto všetko obstarať je tak náročná vec, že momentálne není viac než pár takýchto programov a teda jeden z nich bol aj v Newcastle. A keď už máme takéto vzácnu komoditu, tak potom si veľmi dobre treba rozmyslieť, že akú otázku ideme odpovedať teda s ňou. Takže väčšina našich vedomostí pochádza teda z materiálu, ktorý není ideálny, alebo ktorý možno neodpoveda tej realite. A máme taký pesimistický náhľad na to celý. Takže, tak to je strašně důležitá informace, že jo? Protože potom všechny ty články třeba, které vycházejí, že jo, tak jsou teda ovlivněný vlastně z takových jako výzkumů, který vlastně, kde nejsou ty vajíčka ideální, že jo. A to potom teda to celý jako vlastne môže skreslovať. Veľmi to skresluje a ja som teda používala aj tie také darované a používala som aj také, akože my to voláme, že není sú v tom optimálnom štádiu vývinu na to, že sme ich pozbierali, lebo my tým darkyniam samozrejme stimulujeme ovuláciu, prejde zo pár hodín a tak ich zoberieme tie vajíčka, že také, čo sú v tom štádiu, v ktorom by mali byť po tej stimulácii, tak to sú tie dobré a potom sú také, ktoré na to nereagujú. A ja som používala aj také, a to je strašný rozdiel, už len pod mikroskopom, že to bolo vidno a tam sa mi začali ukazovať všetky tie chyby a takéto, ktoré reportovali predtým ľudia, čiže je to také zaujímavé, že vlastne už je na čase sa asi začať pozerať na tie dobré vajíčka. Nech naozaj máme predstavu, ktorá je ako príhodná alebo presná. No a když se teda vrátíme k té citaci, viděla jsem vajíčka mladých žen, která byla v katastrofálním stavu a viděla jsem vajíčka starších žen, která byla ve výborném stavu. Tak co všechno jsi teda zjistila? Co se odráží na té kvalitě těch vajíček? Takto, trend tam je. Nie je to tak, že každý je výnimka, lebo naozaj s tým vekom sa to dá vidieť. Ja som to aj videla, že už keď som sa aj tak pozerala, my by sme mali robiť akože veci, že naslepo, že by som nemala vedieť vek tej darkyne, keď to analyzujem, ale je to veľmi očividné, keď sa človek pozrie, že áno, tak toto bude od nejakej staršej ženy alebo od mladšej, že človek si vytrenuje to oko, čiže ten trend s vekom rastúcim tam je a nebudem ho popierať. Ale bolo naozaj zaujímavé, že niekedy akože trošku katastrofálnejší scenár nastal pod tým mikroskopom a potom som sa pozrela 21-ročná baba, hej, že očividne nie je vek jediné, čo ovplyvňuje tú plodnosť a budú do toho zasahovať ďalšie faktory. My sme sa teda pozerali, ja som sa na to pozerala z veľmi ako molekulárneho hľadiska. Čiže my také nejaké, že životný štýl a trošku sme sa pozerali na hormonálnu antikoncepciu, ale akože my sme mali relatívne malú vzorku, že my sme až tak ten životný štýl neriešili. Ja som sa pozerala čisto na tú molekulárnu, na to vajíčko a na tie efekty, čo sa deje tam, ale v podstate ono to tak vyzerá, že so zvyšujúcim sa vekom, lebo tie vajíčka vedia, čo majú robiť. Oni majú nejaké systémy, majú a to je, že extrémne veľa systémov, ktoré oni majú na to, aby sa vyvinuli dobre. A vyzerá to tak, že s vekom postupne tie systémy môžu odchádzať. A možno keď odíde jeden, tak je to v poriadku a keď odídu dva, tak je to stále v poriadku, ale ako náhle to začne pribúdať a začne sa aj okolo vlastne vajíčko je podporované ďalšími bunkami, ktoré ho vyživujú, s ktorým ono sa rozpráva celý čas počas dospievania teda, tak vlastne aj tie pomaly tam odchádzajú nejaké procesy. Čiže ono sa to postupne takto kumuluje a eventuálne nastane to, alebo môže nastať to, že to vajíčko sa už proste nerozdelí dobre. A tam potom môže dochádzať k spontánnym potratom, k vývinovým nejakým poruchám, alebo teda ani sa nedá zdanlivo tie žene otehotnieť. A toto, aby som to upresnila, je len, že jeden z mechanizmov starnutia a plodnosti. Že ono je to strašne komplikovaná veľká téma. Ale
ten pekný, nádejný teda pohľad na to je, že keď som sa aj pozerala na tieto vajíčka, ktoré sú také akože lepšie, tak ako väčšina z nich to zvládla. Oni to tak ako celkom to zvládali a väčšinou sme začali vidieť chyby a to teraz ja zase musím povedať, že to boli čisto chyby na chromozómoch, že my sme sa nepozerali na vajíčko ako celok, ale na tie chromozómy, tak to sme videli až po nejakom 40. roku života. Čiže ako trošku, ja to mám, hovorí sa 35, ja mám v hlave takých 37 a vyššie, hej, že s takým ako hej, tá 40-ka bola taký zlomový bod, to vyzeralo byť. Takže to boli naše, ako oproti tomu, čo sa teraz cituje v literatúre, mi to príde ako celkom nádejný výstup. To teda vychází tolik článků, kde opravdu je to hodně velký téma a často právě jsou v tom ty ženy pořád jenom. Mně přijde, že jakoby že se vůbec nekouká na ty muže v tomhle případě, jakoby s tím věkem a i třeba s odkládáním toho stát, vytvořit rodinu a tak. Tak je tam spousta takových témat dalších. No. Ono vlastne pre zaujímavosť muži tiež im klesá plodnosť s vekom, ale nie je to tak drastické, čiže väčšinu času to už ani není relevantné, lebo tak až toľko veľa starších mužov asi deti nemáva, česť výnimkám. A oni majú zase iný typ takej väčšej poruchy a to je, že im sa postupne mutuje DNA. A toto je vlastne výsledok toho, že spermie sa u mužov vytvárajú kontinuálne počas celého života, kdežto vajíčka sa začnú vytvárať u ženy ešte pred narodením a potom to je všetko. A už sa nikdy viac nevytvorí. Čiže chyby, ktoré sú u žien so starnutím, sú také, že celý chromozóm sa proste rozpadne, alebo také trošku, my sme také drastickejšie, také dramatické a u mužov tým, že tie spermie akože kontinuálne sa vytvárajú a delí sa tam všetky tie gény, chromozómy, tak tam sa im vytvárajú počas toho delenia, že akože so starnutím postupne už tie spermie také akože dobre nebudú tiež. Ale nie je to taká veľká téma, hlavne preto, lebo to není tak akutné. Áno. Báro, vy jste ještě v rozhovoru řekla takovou větu, aby ženy poznaly sami sebe a ať o sobě zjistí vše co nejdříve. Což mě taky hodně zasáhlo. Co všechno bychom tedy o sobě jako ženy měli vědět a co bychom se neměli dozvídat až v pozdějším věku? Toto je moja absolútna vášnivá téma a ja tu budem plieskať ľuďom o hlavu. Ja si myslím, že žalostne málo žien pozná svoj reprodukčný systém natoľko, ako možno poznáme iné svoje časti tela. Že ako keby sme na to nemysleli. A ja som to cítila sama, že my sme nikdy nemali poriadnu sexuálnu výchovu. Keď som dostala prvú menštruáciu, tak ako mamina mi ukázala, jak sa lepí vložka a tým to akože aj tak skončilo. A vlastne nikdy mi nikto nevysvetlil, že možno menštruácia inak nemá bolieť, hej? Alebo že migrény s menštruáciou nie sú normálne. Čiže ja som chronický trpiteľ bolestivej menštruácie aj migrén a to ma vlastne primelo k tomu sa začať pozerať na to telo a tak vnímať znaky, že čo kedy sa deje a čo mi robí zle a čo mi robí dobre. A keď hovorím, že ženy by sa mali poznať, napríklad ja používam aplikáciu, veľa z nás už kalendáre nerieši, mami nám ešte dávala kedysi taký ten malý kalendárik, to už, hej, že väčšina ľudí už má aplikácie a ja napríklad si tam zaznačujem, že všetko v ten deň. Čiže aké mám emócie, aké mám toto, výtok, keď mám menštruáciu, že aká krv, bolesti. A začala som zbierať tieto dáta o sebe možno tak 3 roky dozadu, keď to bolo také ako najakutnejšie u mňa a vlastne sa mi tam začal vytvárať vzorec a ja som sa tak ako podvedome naučila vnímať signály svojho tela a naučila som sa vnímať, že kedy mi čo robí zle, kedy mi čo robí dobre a to bol akože taký vedľajší účinok tohto celého je, že vlastne ja teraz si viem úplne bez problémov odhadnúť, že kedy idem do ovulácie, kedy budem mať, aj ako menštruácia býva pravidelná, ale všetky tie iné, my sa tak sústredíme stále, že menštruácia a keď menštruácia skončí, tak, áno, tak už 3 týždne na to nemusíme myslieť a to je podľa mňa chyba, lebo to je také celkom pekné si poznať to telo, čiže pre mňa je to podstatné preto, lebo keď sa potom niečo pokazí, tak ja presne viem čo. A už viem informovanejšie sa zaujímať o to, že čo by to mohlo byť, prečo sa to mohlo stať. Viem prísť za lekárom a povedať mu nie len, že tuto ma to bolí, ale toto sa stalo, toto sa nestalo. A
viem sa tak sledovať a viem si tak dávať na seba pozor. A ja by som to akože odporúčala každému, lebo ono potom aj, nie som už tak pripravená zaškrtiť kolegov, keď mám PMS-ko napríklad. Hej, že už viem, že čo sa asi deje, že keď mi ľudia lezú na nervy, tak sa pozriem do kalendára, že aha, áno. Ale hlavne aj z toho zdravotného hľadiska, lebo keď sa potom budú ženy snažiť otehotnieť, tak zrazu už majú akože extrémny náskok, lebo tak poznajú svoje telo, vedia, kedy už im to možno šlape. Jako denník. Áno, taký denník mojej maternice a vlastne viem, že keď jedného dňa akože by som pristúpila na to, že tak idem sa snažiť otehotnieť, tak ja už akože môžem nabehnúť na to a môžem začať riešiť, že čo. A aj rýchlejšie potom si myslím, že sa dá vidieť, keď to nejde, že keď je niečo v neporiadku. Čiže takáto základná gramotnosť, že podľa mňa sexuálna výchova u dievčat by nemala začínať a končiť tým, že ktorou stranou sa lepí vložka. A že mali by sme vedieť viac. A je to žalostne chábe tieto vedomosti a zistila som to, keď som to začala študovať a niekto sa spýtal náhodne a vysvetlila som, čo študujem a ľudia boli v šoku, že toto a 35, už teraz to povedomie je lepšie, ale podľa mňa sa dá stále zlepšiť. A vlastne nikto to za nás nespraví. To si my tak ženy musíme sami ustrážiť. A pomohlo mi to, a to je zase také trošku taká srdečnejšia správa, ja som sa tak viac naučila ľúbiť to svoje telo potom. Lebo keď niečo poznáme, tak to aj tak viac vieme oceniť, viem si ho tak aj pohľadkať niekedy a zabojovať teraz, akože mám veľmi pomstychtivú menštruáciu, takže, ale viem s takou láskou sa k tomu postaviť a naozaj do hĺbky oceniť, že čo to telo všetko vlastne dokáže, koordinuje a dokáže. Taková vděčnost vlastně, že ano, se v tom ukáže. No, takže. Jo, tak to je hezký. Pojďme se ještě, Báro, vrátit k té vaší práci dizertační. Vy jste se teda věnovala těm změnám těch vajíček s přibývajícím věkem. Pojďme ještě trošičku teda vysvětlit, k jakému vlastně tomu závěru jste jako došla, jak tedy věk ovlivňuje tu kvalitu a funkčnost ženských vajíček, jestli bychom to mohli ještě vlastně jakoby doprobrat tady tohleto, to, co vy jste tam vlastně zkoumala, jak dlouho se to vlastně zkoumala a něco možná víc ako k tomu. Ja by som asi vysvetlila takú tú základnú dogmu, čo sa rieši od tých možno 90. rokov, aby som vedela bližšie priblížiť, že čo som robila ja. Že vlastne to už sa tak dávnejšie zistilo, 90 rokov dozadu, to sa už tak dávnejšie zistilo, že s pribúdajúcim vekom stúpa, ale že radikálne, riziko chromozomálnej poruchy. A teraz čo znamená chromozomálna porucha? Chromozómy možno ľudia poznajú, že nesú všetku našu genetickú informáciu o nás a polovica chromozómov prichádza od mamy a polovica od otca. A tá polovica od mamy, čo dostaneme, tak to je vlastne to, keď hovoríme, že vajíčko dospieva, tak to je prichádzame k tej polovici tých chromozómov. Čiže ono sa tam nejakými deleniami, nejakými procesmi dostaneme na polovičný počet chromozómov a tam vlastne môžu sa diať tie chyby. A je to zaujímavé preto, lebo ako už som spomenula, vajíčka sa začnú vyvíjať vlastne ešte pred narodením ženy a tam sa môžeme baviť potom aj o tom, že vlastne ako teda našej babky životospráva ovplyvní nás, hej? Akože to je celkom zaujímavé. A vlastne oni sa tam zaseknú a vieme, že keď už nejakých, 14. 15. rok, teraz sa už znižuje tá hranica, kedy dievčatá začnú menštruovať, tak vlastne tie vajíčka sa pomaly začnú jedno po druhom prebudzať k životu. A to tak ide raz za mesiac počas celého plodného života ženy. A tie chromozómy vlastne zostanú zaseknuté, sú tak 15 až 50 rokov, hej, to strašne závisí. A keď nastane ovulácia, tak oni zrazu dostanú príkaz, že a delte sa a robte to, čo máte. No a nás zaujímalo, že prečo teda stúpa počet porúch toho delenia v tom vyššom veku. Že čo sa udeje za tých, 40 až 50 rokov, kedy to vajíčko je zaseknuté v tom jednom momente v čase a ako to potom vyzerá, keď sa ho znova povie telo, že štart a pokračuj. Takže na toto som sa ja pozerala. Pozerala som sa na to z viacerých aspektov. Jedna bola dynamika tých chromozómov. Čiže to sme toto boli fakt pekné experimenty, akože dlhé, ale pekné, že my sme sa vlastne vedeli pod mikroskopom pozrieť na
nasvietené chromozómy a naživo. Čiže my sme to vajíčko akože vytiahli cca v tom bode, keď mu telo povie znova, že začíname znova ten proces, už sa odsekávame, ideme. A potom sme ich vlastne pod mikroskopom vedeli, jak film sledovať až do bodu, kedy by sa bežne oplodnilo. Že to je nejakých závisí 12 hodín možno, hej, podľa vajíčka a sledovali sme, že či tie chromozómy budú vystrájať nejako, či sa budú niekde strácať, že či tam vlastne vieme uvidieť nejaké mechanizmy toho a samozrejme sme mali videá z mladších darkyň a zo starších darkyň a sledovali sme tú dynamiku, že či teda akože tie staršie darkyne budú vyzerať nejako inak. A z tohto sme teda nazbierali dáta, sú teraz v procese analýzy, že či tam vieme vidieť nejaké vzorce. Dobrá správa je, že žiadne tragické nehody, havárie, stratené chromozómy nenastali. Viac menej tie staršie vajíčka, akože oni to prežijú a zvládnu. A ja som ešte potom súčasťou môjho výskumu bolo, že nás potom zaujímalo, že dobre, tak ale niektoré chromozómy sú špeciálne, lebo sa im viac dejú tie poruchy. A toto možno ľudia budú poznať, že 21. chromozóm, Downov syndrom, to je celkom akože známy príbeh, takže my sme sa chceli pozrieť aj na tieto chromozómy, takže my sme aj vyvíjali napríklad špecifické také farbičky na konkrétny jeden chromozóm, čiže my sme ho vedeli sledovať potom naživo, ak sa tam on hýbal. A hovorím, že zatiaľ akože a možno toto aj hovorí k tomu, že ako to není až tak tragické, že my stále hľadáme nejaký vzorec, teda, že či tam niečo je. A že nebol tam žiadny taký očividný do očí bijúci, že toto je porucha. A vlastne druhá časť tejto otázky bolo, že tie chromozómy, a to sa vie už dlho sa to predpokladalo, že tie chromozómy vlastne oni nemusia tam v tom úplne prvom spánku, nazvime to spánok, oni tam nemusia držať akože sami. Ich tam držia pokope vlastne 2 proteíny a tie proteíny my sme sledovali, lebo sa dlho myslelo, že asi postupne s tým vekom, jak je tam to vajíčko zaseknuté, takže tieto 2 proteíny postupne budú odchádzať, ako všetko s vekom odchádza. A potom vlastne, keď sa dá znova štart tomu vajíčku, tak tie proteíny už tam nie sú napomocné a tie chromozómy sa rozpadávajú. Neviem, či som to vysvetlila dobre, ja som na to išla, že zo všetkých strán. To sú kohezin a šugošin. Já jsem viděla tu vaši TEDxovou přednášku a strašně se mi líbilo, jak jste to tam stvárnili tanečně, jak tam byly vlastně ty tanečnice a to bylo teda strašně jako hezký a to určitě sem dám odkaz na to, protože jsem si to mohla pak jako nějak jako líp vlastně představit, jako já, jako laik úplně, tak to určitě taky myslím, že pomůže se podívať na to takhle vizuálne. Hej, ale ako tie dievčatá to veľmi krásne nacítili, ja som im dala iba prompt a vysvetlila som im toto všetko, ja som prišla o týždeň a oni zahrali ten kohezin a šugošin úplne nádherne, to bolo skvelé, takže hej, ale áno, a tam sme v podstate potvrdili, že naozaj sa znižujú, čiže moja práca ako bola také začretie do obrovskej hladiny toho, čo ešte nevieme a potvrdenie možno nejakých teórií a trošku aj s takou nádejou sme tam možno priniesli také výsledky, že není to tak tragické, ako sa zdá, ale ani zďaleka to není hotové. Tam akože budeme musieť ísť hlbšie a dobrá správa je, že už sa to začína diať. Podľa mňa z časti aj preto, lebo je strašne spoločenský nátlak na tieto otázky, že ženy to tak začali, nikto nás neskúmal, lebo sme komplikované bytosti, lebo menštruácia, hormóny moc komplikované a my sme si začali potom teda svojpomocne sa teda na seba pozerať, začali sme to riešiť a začali si riešiť otázky hormonálneho balansu a takto a vlastne ten spoločenský nátlak donutil vedcov pozerať sa na to tiež. Takže už sa to začína teda... Deje sa to. Dokonca je výborné, že keď si človek hľadá tie odborné publikácie, tak v úvode je napísané, že kvôli spoločenskému nátlaku sme sa akože teda... Dobre, tak robme viac spoločenského nátlaku potom v tomto prípade. Ale dáva to zmysel, lebo to není tým, že vedci by boli zadúbení, len na to nie sú peniaze, keď není spoločenský nátlak. Takže... Už na to začínajú byť peniaze, očividne. No a jak dlouho ste sa vlastne zabývala vy teda vajíčky a týmto výskumem? Toto boli 4 roky. 4 roky, hej. Ja som vlastne vyštudovala genetiku v Škótsku a tam nás nutili si nájsť nejakú letnú stáž. Tak po 2. ročníku som išla na letnú stáž, alebo po 3. a náhodne som napísala pani profesorke v Newcastle, že teda ma veľmi zaujali výskum, ona mi odpísala do 5 minút, čo
bolo výnimočné, lebo ona väčšinou teda neodpisovala, už potom to bolo ako keby to tak vesmír zariadil, že teda zrovna bola pri maili a potom som sa tam vrátila po tej letnej stáži na plnohodnotné PhD a vlastne tam som s tými vajíčkami akože žila, spávala, všetko. Ja akože normálne som musela spätne teraz načrieť do tých vedomostí, čo som odtiaľ a ja si naozaj pamätám ešte aj kódy tých darkín, čiže to vyslovene som sa tak do toho ponorila a tam to bola taká moja vášeň. Nevýhoda je, že na Slovensku vlastne sa to nikto nerobí zatiaľ, takže ja som potom presedlala na rakovinu len z praktického hľadiska, lebo vlastne to, aby som bola na Slovensku, mi bolo v tej chvíli prednejšie než to, aby som teda študovala ďalej túto tému, ktorú teda veľmi milujem, ale najbližšie sa to robí v Brne a teda pozdravujeme do Brna, ale chcela som byť v Bratislave. Tak třeba někdy v budoucnu. Možno jedného dňa. Dobře. My se to tady nakousli vlastně v té přednášce na tom TEDxu hovoříte o těch 2 proteinech, kohezin a šugošin, říkám to. Šugošin, áno. To je, že ochranárska duša po japonsky. Aha. To je strašně krásné. Mně se to právě hrozně líbilo, já jsem si úplně jako představovala úplně něco jiného jako pod tím názvem. Můžete ještě jednou teda vlastně úplně laicky vysvětlit, co to vlastně je, tady tyhle ty 2 pojmy? Keď si predstavíme tie chromozomy úplne na začiatku, oni musia vlastne sa nájsť a držať sa, tie páry chromozomov, ktoré máme, každý človek máme tie páry chromozomov a oni sa musia držať. A je strašne, strašne podstatné, aby vydržali takto sa držať, až kým to vajíčko sa znova nepovolá do služby. A kohezín a šugošin, kohezín je akože koheznosť, hej, z tohto je to odvodené. Kohezín vlastne pomáha držať chromozómy pokope, čiže on na ne sadne, objme ich ako taký kruh, drží ich a šugošin tam príde neskôr a šugošin ako ochranárska duša, on vlastne chráni ten kohezín od toho, aby ho nič iné v bunke nezničilo. Čiže oni takto v tandeme pracujú. Teda. Áno. Čiže vlastne kohezín tam celý čas s tými chromozomami si to odpracuje, on tam je a vlastne potom, keď už znova nastane ja som to nazvala v tom TEDxe tanec a je to naozaj tanec chromozomov, pri tom vyvinie vajíčka, čiže keď znova dostanú chromozomy štart, tak ten šugošin tam nabehne a on vlastne chráni ten kohezín, aby sa príliš rýchlo nedal preč. Čiže ono je to taký komplikovaný, on to musí byť tak presne načasované a je to naozaj taký komplikované, trošku tango, trošku neviem, ale vlastne keď sa čokoľvek z týchto vecí pokazí, no tak potom to vedie k tomu, že tie chromozomy sa príliš skoro oddelia a vtedy vlastne prestávajú byť súčasťou toho tanca a začnú si také solo tancovať. A tam... To teda pak spôsobuje, když sa vlastne takhle... Keď sa rozdelia, že oni vlastne... Celá pointa je delenie chromozomov a oni sa musia rozdeliť, ale musia sa rozdeliť presne v ten daný bod, kedy je bunka na to pripravená. Pretože jednu polku odtiahne bunka na jednu stranu a druhú polku na druhú. A keď sa oni rozdelia predčasne, tak on tým pádom je absolútne solo agent a tá bunka ho nevie tak zosynchronizovať, aby ho oddelila správne. Čiže tam potom dochádza k tomu, že sa môže stať, že celý chromozom napríklad ide na jednu stranu, nerozdelí sa poriadne, alebo sa rozdelí príliš skoro a jednotlivé časti náhodne poodchádzajú. A zaujímavé je, že u mladých žien sa takéto niečo väčšinou zvládne opraviť. Čiže napriek tomu, že lebo aj u mladých žien sa rozpadávajú chromozomy, to je akože, aj to sme zdokumentovali, ale ako keby tá bunka to tak nejako vie zrátať, že napriek tomu, že si rozpadnutý, tak viem, že takúto časť treba tam a takúto časť treba tam. Takže to telo to ako opraví. Tak akože niečo tam musí byť nejaký mechanizmus, ktorý si... A ono sú mechanizmy popísané, ktoré vlastne zabezpečujú to, že to cíti tá bunka, že je to dobré, akože úplne môžeme ťahať a môžeme sa rozdeliť správne, ale u tých starších žien vlastne sa to začne deliť aj trošku náhodne. A tam vlastne potom nastáva ten problém, že môže vo výsledku to vajíčko, keby malo mať jednu kópiu z každého chromozomu, tak z jedného bude mať 2. Lebo sa zle rozdelil, náhodou zostal teda vo vajíčku, ostatok sa vylúčil a on zrazu akože tam má 2 kopie, toto je napríklad ten Downov syndrom, hej, že teda 21. chromozom bol v 2 kopiách u ženy, potom príde 3. kopia zo spermie a už sú to 3 kopie chromozomu, už to je problém. Ja ten Downov syndrom tak spomínam, lebo on je najznámejší, ale on je vlastne zaujímavé, že on je aj taký jeden z mála prežiteľných. Lebo v podstate
podstatné toto študovať je, lebo drvivá väčšina takýchto duplikácií, triplikácií končí potratom. Takže toto je ten dôvod, prečo nás to zaujímalo, že áno, všetky rastú s vekom a potrebujeme vedieť prečo, lebo bohužiaľ to končí takto väčšinou. Ještě by mě zajímalo, Báro, každé vajíčko je výjimečné? Došli ste k tomu? Je to tak? Je to tak, ako majú, a toto je možno, teraz budem znieť taká maminka, čo každého toho svojho dieťa si spozná. Sú tam trendy, dá sa rozpoznať vek väčšinou z pohľadu, ale oni radi robia aj také hovadiny, niektoré tie vajíčka. Ja ich milujem. Videli sme, že jedno bolo krásne, keď sa tí chromozomy delili, oni akože sa rozdelili na takom, no sa to volá, že vretienko. A ako to vyzerá, to sú také kvázi akože lanka tenké, ktoré každý drží jeden chromozom a akože oni s nimi tak manipulujú. A vždycky pri teda tá meióza alebo to dospievanie vajíčka, to sú 2 delenia. Pri každom delení polovica chromozomov ide von a jedno vajíčko spravilo takú, z tej polovice, ktorá teda sa už nebude podieľať, tá išla von, ona spravila takú nádhernú kyticu z nich. To bolo, a bohové to bolo. A doteraz neviem, či to bolo akože to, čo to malo robiť, nevieme. Alebo som potom videla od jednej... Také umelecké vajíčko. Také umelecké to, a ja som potom všade ukazovala, ja som sa s tým prihlásila aj do fotosúťaže, ale nevyhrala som. Ale, takže to bolo moje kyticové a potom sme videli zaujímavú vec, že vlastne od staršej darkyne chceli tie chromozomy utiecť. A ako keby, lebo to sa niekedy môže stať, že tie chromozómy, keď nie sú dobre pripojené, tak oni vlastne akože sa tak stratia a tam dochádza k strate potom aj vo výsledku. Hej? A to sa môže, lebo ja som hovorila o extra kópiách chromozomok, ale môže sa udiať aj opak, že ten chromozom tam vôbec nie je a to vedie automaticky k potratu. No a ono to vretienko si ho zachytilo. A ono sa normálne si ho akože držalo. To bolo jak taký ten rodič, čo tak chytí to dieťa pred prechodom, že počkaj. Takže vlastne predišlo vretienko tej katastrofe. A to sú tie veci, o ktorých hovorím, že očividne sú tam ochranné mechanizmy a potom s vekom asi klesajú. Lebo to je taká paradigma, že všetko s tým vekom akože sa tak trošku kazí v tých našich bunkách, ako je pravda, že my sme nikdy nemali žiť takto dlho. Že v podstate ono sa tak aj hovorí, že prečo je plodnosť tak krátka relatívne, hej, oproti ľudskému životu, dĺžke, že všetko ostatné sme predložili, plodnosť nie. Ale vlastne, keď si predstavím, že koľko tých mechanizmov tam je, aby to vajíčko, ono chudia musí naozaj prejsť akože cestu. To je, že odisea, čo ono prejde, aby sa dobre rozdelilo, aby bolo pripravené dobre na oplodnenie, tak akože ja to aj chápem. Že mne to dáva zmysel, že potom, keď tie mechanizmy postupne odchádzajú s tým vekom, tak ako tam ten balans je extrémne krehký. Ale ako zvládajú to. A to sú také tie príklady, keď si človek povie, že naozaj to je zaujímavé, že čo všetko to vajíčko je ochotné spraviť v tej chvíli, len aby sa to teda rozdelilo dobre. No. Vy o tom tak hezky mluvíte, ty o tom tak hezky mluvíte, úplně ti září oči, to je tak krásný. Já to miluju. Jako úplně výborný. Ještě by mě zajímalo, jaký vliv má antikoncepce na naši plodnost. Vlastně, když si bereme hormonální antikoncepci, tak vlastně roky přesvědčujeme naše tělo, že nechceme otěhotnět, a pak najednou se rozhodneme, že chceme a ono to nejde. Někdy třeba i nepřichází menstruace, tak jestli i třeba k tomuhle něco k antikoncepci a naší plodnosti? Pre mňa to je taká téma a to je tak asi so všetkým, čo sa týka životného štýlu a plodnosti, že antikoncepcia samotná je úžasná vec, lebo historicky to dalo ženám možnosť strážiť si svoju reprodukčnú... Je to reprodukčná nezávislosť, hej, lebo je to forma, ktorú si oni vedia ustražiť, ukontrolovať a nemusí sa do toho zapájať žiadny partner. Takže čo sa týka tohto, je to excelentná vec. Pre mňa jediná taká tá nevýhoda a teda dokázalo sa znova a znova, že to nemá efekt na plodnosť a aj mne vyšlo z môjho veľmi malej vzorky výskumu, že teda žiaden efekt to nemalo. Dokonca sú štúdie, ktoré hovoria, že tesne po vysadení hormonálnej antikoncepcie zrazu strašne ako telo ako keby kompenzuje, že veľa žien otehotne 2 mesiace potom, do 2 mesiacov potom, čo vysadia po rokoch. Môj problém s tou antikoncepciou osobný, a to ma možno lekári ukrižujú, je, že sa nasadza na všetko
A je to taká nálepka, že je ti zle, tu máš. Bude ti dobre, lebo umelo spravíme to, že ti bude dobre. Lenže mladým dievčatám a tam akože výskum hovorí, je nejasný, ale niektoré výskumy tvrdia, že vlastne dievčatám v tom veku pubertálnom vlastne sa vytvára ešte denzita kosti, hustota kosti a že antikoncepcia hormonálna to vie rozhodiť. Čiže ako je možné, že eventuálne naozaj potvrdíme, že to nie je úplne ideálne a hlavne ten reprodukčný systém sa ako vytvára tých prvých niekoľko rokov. Ani plodnosť není vtedy úžasná. Hej, ono to má trošku nabehnúť. A my do toho šupneme vlastne umelo stimulované hormóny. Čiže ja teda osobne som antikoncepciu nikdy nemala a veľa mojich kamarátiek sa teraz vlastne z toho tiež dostáva, že teda vysadzajú, začínajú na to prichádzať. Hovorím, není to nebezpečné, je to úžasná vec pre toho, komu to vyhovuje. Ale nemyslím si, že by to mala byť náplasť. Áno. A vlastne bohužiaľ to sú potom príbehy žien a podľa mňa to každý spoznáme, že prídeme za gynekologom, že máme problémy a boli nás toto a chceme to reálne riešiť a oni predpíšu antikoncepciu, že potom už nebudú problémy. A ja si myslím, že to telo úplne tak nemyslelo. Keď nám dáva nejaké signály, že niečo boli a niečo nie je v poriadku. Áno, že prosím ťa, tíško buď, lebo ja tu to potrebujem riešiť. Takže je to veľmi osobná voľba a veľmi by som sa zamýšľala nad tým, že či to je vhodné pre tú každú jednu ženu. Že každá žena sa musí rozhodnúť sama vlastne. Ale... Já teďko navážu na to osobní, jak tady padlo slovo osobní, tak doufám, že ti to nebude vadit, ale mě by vlastně zajímalo, co ty konkrétně máš zjištěno o svém těle. Ty už si trošku naznačila, že si před 3 lety to začala sledovat to tělo a zapisovat si věci a aby si ho prostě více poznala, takže nějaký ty parametry už si nám vlastně prozradila, ale jestli třeba nám prozradíš i věk. A ten podcast je totiž hodně o inspiraci. Často hosté tady opravdu dávají jako konkrétní tipy, který potom ženám můžou jako pomoci v reálném životě, tak bych toho i využila, protože by mě zajímalo, jak ty vlastně, když se zabýváš takovýmhle tématem, tak jestli to pak aplikuješ do svýho života všechno to, co víš. Ale áno, ako aplikujem, niekedy nedokonale, hej, každý, lebo tak teda ja mám 28 rokov a mne sa rodičia smiali, že svoje najlepšie reprodukčné roky trávim tým, že skúmam reprodukciu a starnutie. Tak áno, hej, toto bol veľmi častý vtip. Paradoxne, a to teraz zazdielam možno aj takú súkromnú vec, pre mňa je to fascinujúce sledovať, že ako aj to telo reaguje, lebo ja som vždycky veľmi, veľmi chcela deti v mladšom veku a keď som to doštudovala a dostala som sa do tej 28-čky, tak ja som zrazu zostala taká, že tie biologické hodiny sa zastavili. Že ja som teraz až v takej, že absolútne v žiadnom prípade nechcem deti teraz. A pre mňa je to zaujímavé sledovať, lebo hovorím, ako sledovať sa z jednej stránky fyziologicky a z druhej stránky takým tým, že čo ma k tomu vedie teraz? Čo v mojej biológii spôsobuje, že keď počujem dieťa plakať, tak kedy by som mala taký ten impuls ho ochrániť a moje zlaté a teraz ako mám impuls utiecť. Čiže je to také, ja to tak rada tým, že mám ten vedecký mindset, tak ja to s takým, ako ja sa tak vždycky odstúpim a sa tak pozerám na to, že dobre, tak prečo? A prečo sa takto cítim? Lebo ja si tak aj myslím, že to telo nám dáva signály na frekvencii, ktorú my nevieme úplne racionálne vnímať. A je to veľmi, veľmi zaujímavé pre mňa. Ale určite, čo bolo mojou mantrou a mojim takým nejakým, čo ma sprevádza v živote, odkedy som sa rozhodla si toto sledovať, je, že celý čas potrebujem sama so sebou komunikovať a vedieť, že čo chcem a čo nechcem. Že to bolo veľmi, veľmi podstatné nájsť ten balans toho, že a ovplyvňuje to aj moje životné rozhodnutia, hej? Že viem, že keď milujem tento výskum, svietili mi oči, viem, že keď ho robím a sú to 17-hodinové experimenty, tak potom každý mesiac trpím s migrénami, hej? Takže to informuje moje rozhodnutie. Viem, že keď robím takéto niečo, tak mám potom väčšie úzkosti počas PMS-ka, že snažím sa si nájsť taký ten, čo je pre mňa tá najlepšia cesta tak, aby som bola v súznení s tým svojím telom, aby mi to vyhovovalo a aby som videla iba také tie veci, ktoré ako rada vidím na tej mojej analýze. A neviem, či to dáva úplne zmysel. Asi je to
asi je to len také vycentrovanie sa. To by bol môj tip. Že bez ohľadu na to, aký je vek, a samozrejme, že je lepšie, keď s tým ženy začnú čo najskôr, lebo stáva sa často, že zrazu v 32, 33 sa človek spamätá, že ja by som možno aj chcela to dieťa a vlastne začína od nuly. Takže začať čo najskôr, sa len tak sledovať a možno s takou zvedavosťou, že nebrať to vážne, a toto je ťažká rada, že nebrať to vážne, keď väčšina posluchačok, to som tak vôbec nemyslela, ja to teraz idem špecifikovať, že keď na začiatku sledujeme svoje telo, tak s takou vedeckou, s takým záujmom, takým pekným, že čo vlastne mi moje telo hovorí, čo mi hovorí moja psychika. Ako sa to páruje s tým, čo chcem od života momentálne, ako sa to páruje, ako si viem predstaviť, že to bude o 3, o 5 rokov, že napriek tomu, že ako som spomínala, že ja teraz sa cítim veľmi, že deti nie, tak ja viem, že to sa veľmi rýchlo môže zmeniť a veľmi rýchlo zase môžem nabehnúť biologicky do toho, že deti áno. Tak ja s tým rátam v hlave niekde vzadu, že dobre, tak ale. A samozrejme, že do toho sa ráta potom aj životný štýl, ktorý vediem. Lebo to je alfa a omega a všetci to nikto to nechce počuť, že životný štýl je vlastne všetko, čo potrebujeme. Že není žiadna zázračná tabletka ani pilulka a to myslím, že to aj padlo v nejakých tvojich predchádzajúcich epizódach v tých zaujímavých rozhovoroch, že vlastne aj potom reprodukčná medicína není až tak efektívna, keď ten životný štýl není dobrý. Čiže bohužiaľ, mňa to strašne mrzí, ale zase raz potvrdím, že to, čo jeme, to, ako sa hýbeme, ako spíme, a to je asi možno jedna z najhorších, lebo jesť zdravo sa ešte ako tak dá, ale spánok je v dnešnej dobe takmer nemožný, hej, mať normálny spánkový režim. To všetko vlastne ovplyvňuje tú plodnosť, takže hej, na to všetko si ja dávam pozor. Nikdy nie úspešne, 100%, ale snažím sa minimálne. A potom sa snažím nestresovať sa, keď mi to nejde. To bola veľká časť tejto cesty, lebo a to možno aj počúvam od žien, ktoré si prešli aj tým už akože cestou za bábätkom, že tam nastáva stres. A to je aj klinicky potvrdené, že ženy, ktoré napríklad idú na asistovanú reprodukciu, tak sú oveľa nachylnejšie na depresiu, na úzkosti a takéto srandičky. Bohužiaľ, ktoré nás prevádzajú dnešným životom a že skúsiť sa nestresovať z toho, že to nerobím perfektne. Že, to je že niekedy si to tak aj dovoliť, že to je v poriadku. To je strašně důležité. To si také uvědomuji, že na té mojí cestě, že já jsem všechno chtěla dělat perfektně a v pořádku, ale pak jednoho dne, právě mi to taky myslím někdo říká, hele, to nevadí, když si dneska nejedla úplně podle toho plánu, jak jsme si řekli, to je v pohodě. Prostě hlavně z toho nebuď ve stresu. A to bylo strašně, jako to mi řekla ta moje výživářka a to mě strašně jako uklidnilo, že mi to říká někdo, kdo mi vlastně ten plán jako předepsal a vlastně mám být jako v pohodě, že když to jídlo budu jíst jako v klidu, takže to je vlastně lepší, než když budu jíst super zdravý jídlo, ale budu z toho úplně jako ve stresu. No. Áno, ja by som to dala tú motiváciu, že ten stres z toho, že to nerobíme perfektne, je horší, než to, že to nerobíme perfektne. Jo, No a to se mi krásně navázala tady na další sekci otázek. Blížíme se k mým oblíbeným studiím a výzkumům. Vlastně hodně žen řeší, že má nízké AMH. AMH nám ale říká o zásobě vajíček, ale ne o kvalitě těch vajíček. Že? A mě by zajímalo, jaké existují významné studie či metastudie, které se zabývají zdravým životním stylem, to, o čem vlastně si teď hovořila, a plodností, co se týče právě kvality těch vajíček. A myslím si, že tohle bude zajímat hodně žen, které ty poslouchají. No, bude, ale ja mám hroznú odpoveď a to je, že my nevieme, čo je kvalita. Že vlastne to sme úplne nedefinovali a teraz sú parametre, ktoré klinici používajú na to, že vyhodnotia, že toto vajíčko je super kandidát na oplodnenie a to nazývame ako kvalitou a to všetko sú validné kritériá, tam akože myslím, že je nejakých 6 alebo 7, ktoré oni sledujú, čo vedia vidieť takto pod mikroskopom. A problém je, že to nevyhnutne nehovorí o kvalite toho, že čo sa deje vnútri toho vajíčka. A to ešte nebolo prepojené, že či my to voláme morfológia, alebo teda to, ako to vajíčko vyzerá teda navonok, že či to sa dá preložiť aj na to, že či sa tie chromozomy napríklad dobre rozdelili, alebo v akom štádiu toto je. A na to klinici majú testy potom neskôr. Myslím, že v Česku je to také, že voliteľné, keď sa robí tá genetická diagnostika pred vlastne implantáciou, že myslím, že toto existuje tu, ale vlastne veľkoškálové výskumy na to nie sú, lebo
presne ten dôvod, o čom sme sa bavili na začiatku. Že len ja teraz vstupujem do toho, riešime to už aké dekady, ale ja som do toho teraz vstúpila na mojom PhD s tým, že vlastne tak poďme sa pozrieť na to kvalitné vajíčko. Hej? Čiže toto bude taká dlhšia cesta, lebo naozaj študovať niečo takéto a študovať životný štýl je extrémne náročné a ja chápem, prečo sa toho ľudia nechytajú, lebo to by sme museli veriť ľuďom, že aj dodržiavajú ten životný štýl a že to naozaj tak je. Čiže máme parametre už viaceré než AMH, ktoré sa sledujú s tým životným štýlom, ale bohužiaľ na kvalitu vajíčiek priamo nie. Ale našla som teraz, že začínajú prepájať AMH hodnoty s kvalitou vajíčok. Že niečo tam bude, len ono je to tak komplexný systém, že asi sa nebude dať povedať, že keď 6-krát do týždňa budete cvičiť a budete jesť cviklu, tak potom vaše vajíčka budú absolútne v typko kvalite. Cvikla, jak je to po česky? Dobre, takéto červené, repá. Aha, áno. Super. Pardon. Dobre, dúfam, že toto bude jediný jazykový problém v tejto epizóde. Ale určite sú odporúčania, ktoré vedia zlepšiť celkový ten akože ako zdravotný stav, alebo zdravotný stav a hlavne akože aj kvalitu potom tých folikúl a celého toho reprodukčného systému. Čiže áno, všetky tieto rady, ktoré platia, by sa pravdepodobne preložia aj na tie vajíčka eventuálne. Len teda je to veľmi finančne náročný výskum a nie som si vedomá toho, že by niekto priamo sa na toto pozeral zatiaľ. No ale existuje výzkum, co se týče kvality vajíček u myší. To jsem nějak, myslím, v tom TEDxu to říká, nebo v tom článku to bylo? Článku tuším. Ano. A to bylo ohledně stravy, je to tak? Ano. Tak jestli třeba ten výzkum můžeš nám přiblížit a co si o tomhle výzkumu vlastně myslíš? Toto inak je od veľkého majstra nášho oboru a oni sa pozerali na to, že dietárna reštrikcia, čiže oni obmedzili vlastne kalorický neviem, jak sa to teraz... Toto ja teraz prekladám cez 4 jazyky. Vlastne obmedzili kalórie prijaté tým myšiam a oni videli potom a merali a tuto oni na tých myšiach môžu priamo merať teda to, čo my nazývame kvalitu, alebo čo ja považujem za kvalitu vajíčok a to bol ten parameter, myslím, že kohezinu zrovna a neviem, či aj nejaké nesledovali aj chromozomálne delenie. Takže jedni myši ako dostávali míň jídla? Áno, presne tak. Ale akože zdravo. Nie, že vyhľadujeme ich, ale takú zdravú, akože normálnu dietu. Ale míň. Áno, presne. Že mierna kalorická reštrikcia, ak je toto správny preklad. A videli akože zlepšenie potom s vyšším vekom u tých myší. A to bolo zaujímavé a viaže sa to priamo na ľudí, lebo ak je niečo, čo sa tak potvrdzuje na všetkých frontoch, že to bude veľký faktor v plodnosti, tak je to vlastne nadvaha, obezita. A tak ako so všetkými systémami tela, toto je niečo, čo vidím aj u ľudí, že ako náhle tam dojde k nejakému výraznejšiemu schudnutiu, tak vlastne tie výstupy sú o mnoho lepšie. A vlastne asi i přejídání teda, to se ukazuje, že jo, u všech jako vlastně onemocnění není úplně ideální, že jo, přejídání a ty věci. Myslím, že také niečo, také boli nejaké odporúčania lekárske z praxe, čo oni videli, že myslím si, že 7% začiatočnej váhy, keď ženy schudli, tak vlastne sa im začali zlepšovať výsledky, alebo teda predpokladané výsledky. A dokonca ako veľmi zaujímavý výskum pre mňa bol, že drvivá väčšina žien, myslím, že až 2/3 žien chcú schudnúť, keď sa začnú snažiť o dieťa. Čiže ono tam to povedomie ako keby je, ale treba ho možno aj tak obširnejšie rozprávať, lebo naozaj tam sú výrazné zmeny po schudnutí všetkých tých parametrov, ktoré momentálne sa na klinikách sledujú. Takže áno, a súvisí to s tými myšami, dáva to zmysel. Takže to je jeden z takých faktorov, který byl jako teda na tomhle výzkumu zjištěný. Áno. Mě by zajímalo vlastně, jestli i jako ta strava jako taková, jestli třeba existuje nějaký výzkum, jak se vlastně stravovat vzhledem k naší plodnosti a touze otěhotnět. Já jsem tady měla Margit Slimákovou, takovou výživářku, která vlastně hovořila o tom, že v podstatě stačí jíst jenom skutečné jídlo,
prostě vyvarovat se takových těch ultra zpracovaných potravin. A to je vlastně celý jako recept. V podstatě to tak jako bylo. Tak jestli třeba ty víš, Báro, něco víc, jako jestli si třeba viděla nějaký výzkumy na tohleto téma, co se týče toho stravování? Sú také začiatočné zase raz, lebo to neviem, že či vieš taký ten trend, a ja som to tiež skúšala, sa priznám, existuje taká akože nejaká, nie že dieta, ale ako jedálny listok, ktorý by sme mali mať, ktorý je zosynchronizovaný s našim cyklom menštruačným. A ja tým, že sa ťažko takéto výskumy robia celoplošne, tak ja sa rada zo seba si robím králika, tak ja to testujem na sebe. A mne to napríklad zabralo. A teraz môže to byť placebo, môže to byť hocičo. Není žiadne vedecké podložené, že keď budeme jesť surovú mrkvu počas PMS, tak budeme mať lepšiu menštruáciu. Ale sú vitamíny, živiny, ktoré to vedia ovplyvniť a ktoré majú teda preukázateľný efekt. To je zase raz so všetkým antioxidanty, čiže akékoľvek vitamíny C. A dokonca som našla, to bolo zaujímavé, že melatonín veľmi dokázal zvýšiť aj kvalitu vajíčok a dokázal, neviem, či dokonca aj tak, že to nemalo efekt potom na otehotnenie, a to možno si vymýšľam. Takže a to zase melatonín, kvalitný spánok, hej, čiže kvalitný spánok. A to neexistuje neexistuje také zázračné mávnutie prútikom, že keď toto všetko budeme robiť, tak to bude dobré, ale naozaj to je iba o tom balance, že spánok, dobré jedlo, kvalitné, žiadne, nemusíme my brať suplementy, lebo existuje potom zase opačný problém, že ľudia si povedia, že však dobrého nemôže škodiť a veľa a pchajú do seba všetky vitamíny, všetko možno, koenzymy, Q10 je obľúbený, hej, a ten, myslím si, že aj spomínal, a on má efekt, to je tiež antioxidant, myslím, ale vlastne môže nastať vlastne opačný problém, že to je také, že antioxidant paradox, že si zase ženy rozhodia ten balans do opačnej strany. Lebo to, čo tie antioxidanty bojujú v našom tele, proti čomu, tak aj tá molekula je vlastne potrebná na naše biologické procesy. Čiže všetkého s mierou, jedzte zdravo, zelenina, ovocie, všetky tieto veci, super, paráda, ideálne, keď vieme dostať všetky tieto živiny vlastne z potravy, čo už vieme, že bohužiaľ v dnešnom svete to tak nie je úplne a nemá každý možnosti jesť všetko organicky doma vypestované. Bohužiaľ to už neovplyvníme a nestresovať sa z toho a naozaj si dopriať spánok, dopriať si cvičenie. Cvičenie je extrémne dobrá vec. Naučiť sa cvičiť v synchronizácii so svojím cyklom. Že ja tiež nechodím búchať činky do posilovne, keď idem dostať menštruáciu. A toto je zase ďalšia vec, čo si ľudia môžu sledovať, že aj ako sa cítia energeticky na tom počas toho cyklu. Takže silový tréning? Silový tréning mi najlepšie ide väčšinou v tej prvej polke, čiže keď domenštruujem, tak potom silový tréning a potom už niekedy tesne pred menštruáciou už si iba tak ako sa schulím do klopka, alebo si dám, že jogu a také kľudnejšie, že nešla by som napríklad behať tesne pred menštruáciou, že tak, ale možno si niekto bude mať inak. Mám kamarátku, ktorá to má úplne naopak a to je pre mňa fascinujúce a zase si to raz každý musí odsledovať, že čo mi vyhovuje, čo teraz v tejto chvíli moje telo potrebuje a potom to nasledovať. A to si myslím, že je taký v poriadku recept aj na ten stres, lebo potom už aj nie sme v strese, keď sa tak počúvame, keď žijeme vlastne znení so sami sebou. Ten balans. No já tady ty doplňky stravy mám samozřejmě, protože já jsem koukala, že existují nějaký studie, například některé studie naznačují, že dostatečná hladina vitamínu D může pozitivně ovlivnit plodnost. Tak máš taky ty přístup k nějakým takovýmhle studiím? Četla si něco? Bavili jsme se o těch doplňkách, že vitamín D, koenzym Q10, vitamíny skupiny B. Tak četla si nějaký takovýhle studie? Sú, áno, a všetko je to pravda. Tam vlastne jediné, čo by som dodala k tomu, a vitamín D je skvelý, a vitamín D je vždycky skvelý, je, že brať ich, keď vieme, že máme deficit. Lebo veľa ľudí si možno tak mylne myslí, že naozaj si dám takúto škálu všetkých doplnkov a bude to fajn. A vlastne môže sa stať, že buď majú veľmi drahý ako moč, lebo ten vitamín C sa tak aj vycíka. A vybrať si hlavne správne doplnky, to je tiež vec. A nepreháňať to s nimi. Lebo zase priveľa vitamínu C napríklad vie negatívne ovplyvniť spermie. To bol jeden akože výskum.
neviem už ktorý parameter, ale bola to, že kvalita spermy. Čiže zase to, že s takou zdravou mierou a zná teda ty hodnoty. Áno. Nehádat, ale vlastně tak, si na ty krevní testy a vědět, jakou mám tu hladinu toho Dčka, že aby se přesně dalo to dávkování, že ho potom určit. Že? Presne, aj magnézium viem, že ľuďom často, a železo je takisto podstatná vec, ale priveľa železa spúšťa opačné problémy zase. Čiže keď už teda sa chceme spoliehať na doplnky, a ja nehovorím, že neberiem, ja hovorím, ja na sebe testujem, ja som testovala aj nejaké kvapky z amazonského pralesa. Že ja rada takto experimentujem na sebe, že či mi to pomôže. A to je asi taký najlepší ukazovateľ, ale informovaný začiatok je super prvý krok. Ísť, dať si zobrať krv, zistiť, čo mi chýba, aké mám deficity, možno sa to bude meniť aj počas roka, hej, čiže tam si to nejako odsledovať a zisťovať, že keď beriem toto, tak mi je lepšie, keď to neberiem, tak mi je horšie. Že naozaj, a takisto aj s potravinami to napríklad ja robím, že keď už chcem mať nejaké výstrelky, tak to robím takýmto štýlom. Takže, a tu zase prichádzame k tej mojej jedinej správe, že poznať sa, vedieť sa spoľahnúť aj na lekárov, aj keď viem, že tam historicky, a ja sama som to zažila, historicky ženy majú s týmto problém sa zdôveriť lekárovi, bohužiaľ, lebo všetky sme zažili taký prístup lekára, kedy nás ešte pomaly vysmial, že sa chceme dať otestovať, neviem čo krv zobrať. Mne dokonca to bolo výborné, ja som prišla s extrémnymi bolestiami, niečo ako dneska, keď som k tebe zavítala. Pre poslucháčov, tak ja zrovna môj pravý vaječník sa rozhodol byť súčasťou tohto podcastu dneska. A zavítala som k nemu a on mi teda začal merať hladiny hormónov a pýtali sa ho, či je AMH. A on, že nesnaží sa otehotnieť, nemerajte. Že mňa by to zaujímalo. Ale nesnažím sa otehotnieť, takže nie. A to ja chápem tú stigmu, ja chápem, že ľudia hľadajú riešenia, ktoré sa nespoliehajú na lekárov, alebo možno si povedia, že bude to fungovať, aj keď nie je vedecký dôkaz, lebo áno, tie vedecké dôkazy, ako ich bolo málo doteraz, hej, čiže to je všetko fair, ale nájsť si taký balans, s ktorým je každý osobne spokojný, že čo o sebe viem, čo mi pomôžu zistiť lekári a čo s tým teraz ja idem robiť. A nebrať iba tak náslepo prípravky a vlastne dúfať, že to niečo spraví. Takže si to vlastně tak trošku i do svých rukou a opravdu třeba ty krevní testy, ty víš, jaký máš nějaký deficity? Že vraj nie, ale ja som stále unavená, takže určite budem mať. Ale že vraj, teraz som čerstvo mala výsledky, že všetko má v poriadku, tak asi mám všetko v poriadku. Ale akože určite mňa moje telo tak väčšinou vybičuje a teraz akože by som posluchačom odkázala, že nech robia ako hovorím, nie ako ja robím, lebo ja sa tak väčšinou musí telo dohnať na pokraj absolútneho kolapsu na to, aby som ja začala naozaj prenasledovať poriadne výsledky a poriadne testy. Takže, ale potom to má aj tú výhodu, že keď človek žije v takýchto extrémoch, tak sa naučí už si potom aj sám pomôcť. Že keď 3-krát spravím toto a zistím, že potrebujem magnézko, tak ten 4-krát si ho už viem aj sama nasadiť. Takže. A užíváš nějaký doplňky teda pravidelně? Máš jakoby nějaký, třeba jak ty si zmínila ten horčík? Hej, horčík je určite skvelý. Zinoxalen, to neviem, či by to niečo robilo s mojou plodnosťou, ale robí mi dobre. A potom tak skúšam. Hovorím, experimentovala som aj so všelijakými prípravkami prírodnými a milujem osobne ja bylinkárstvo. Čiže ja napríklad si liečím bylinkami alebo snažím sa bylinkami si vlastne ukorigovať bolesti počas cyklu. A to je niečo, čo keď sa robí poctivo a dobre, tak som zistila, že mi to ako vyhovuje. Takže hej, ja si napríklad dávam pred menštruáciou týždeň maliníkový list, malina. A potom, keď ma bolieva hlava, žihlavu, že takéto som si, a to je zase, ono je to aj taká sranda si to tak sami nájsť, lebo to bylinkárstvo je také, že to máme na to dosahy a vieme si to dohľadať a hej, vytvorila som si k tomu taký vzťah, čiže aj toto vie z mojej skúsenosti pomôcť. Takže tak, to sú moje pravidelné. Podíváme sa ešte na to Dčko, Báro. Môžeme. Akože ja ešte by som rada dodala, že ja vôbec nie som expert na to. Je jediné, čo prinášam, je, že si možno viem prečítať tú štúdiu tým vedeckým pohľadom, ale vlastne, hej, bude to taký... To som trošku doufala, že nám to přelouskáš trošku.
Tak my jsme se tady bavili o tom, že vlastně ta hladina toho vitamínu D, že je důležitá. Já jsem i, myslím, viděla nějaký studie, co se týče jakoby folikulů a vitamínu D, tak jestli třeba něco takového objevila, protože já jsem ti ty prozradím samozřejmě otázky poslala dopředu. Mohla som podvádzať tuto. Ja som si dokonca spravila aj poznámky a ja si cez ne teraz idem, že či som si to Dčko zapísala. Ale ako takto, Dčko bolo, že bezkonkurenčne taký ten vitamín, ktorý najviac vyzeral, že sa na tom vedia zhodnúť tie štúdie celoplošne, že Dčko by vedelo zlepšiť kvalitu. Je to zaujímavý koncept hlavne preto, lebo akože väčšine z nás asi Dčko je trošku chyba a tam potom sú zaujímavé také veci, že ono deficit Dčka spôsobuje všetko možné až k zlej nálade. Hej? Častokrát, že ľudia mávajú takú tú, že okrem zdravotných problémov, tak Dčko vie kvalitne aj zničiť psychiku, keď není ho dostatočne veľa. Tým, že som 8 rokov žila v Británii a vyznám teda pleť viktoriánskeho dieťaťa chorého, tak áno, potvrdzujem. Čiže, hej, neviem presné molekulárne mechanizmy za týmto, ale z tých všetkých ono vychádza tak ako najlepšie. Ale tam zase treba si dávať pozor, lebo prehnať to s vitamínom D tiež nie je úplne bezpečné, hej. Čiže on dokonca rozpustný v tuku, neviem, to by výživoví poradcovia vedeli lepšie odhaliť, alebo teda poradiť, že či to je, ale myslím si, že to je nebezpečnejšie, než keby sme ho vedeli vylúčiť v moči. Takže, hej, ono proto je dobrý vlastně vidět tu hodnotu, jakou ta Dčka má, že? A podle toho přesně nastavit to dávkování, že? Takže u toho Dčka je to extrémně důležité, aby si ne každý hned začal do sebe dávat Dčko, aniž by věděl, jakou tu hladinu má. A nespoliehať sa iba na to zase. Že ono je to super ako suplement melatonín, to som už spomínala, je výborný, hej, čiže kombinácia melatonínu, Dčka, možno keď železo často chýba ľuďom, hej, takže že to sú všetko také veci, ktoré v správnej miere môžu veľmi, veľmi akože zlepšiť tie šance celkové, ale ano, informovanie na to treba ísť. A našla si máš tady ještě nějaký poznámky k nějakým těm studiím? Já jsem tam, myslím, ještě jmenovala ten koenzym Q10. To je super. Jestli k němu si něco našla a pak jsem tam měla ty vitamíny skupiny B a B12. Tak jestli si něco takového objevila, když si se připravovala na rozhovor, anebo... Vieš čo, Bčko teraz normálne ani neviem, že či som niečo konkrétne našla. Q10 koenzym je, to dokonca robil niekto aj štúdiu, že presne, že na vajíčkach. A tvrdili, že keď pridali koenzym 10, že akože Q10, že sa zlepšila akože aj to chromozomálne delenie, čo ja som sa pozerala na to a myslím si, že mali iba zle otočené tie obrázky úprimne, podľa toho, čo som videla, že bolo to také akože nepresvedčilo ma to úplne, ale faktom zostáva, že ako antioxidant je to extrémne nápomocné. Takisto sa odporúčali vitamíny A a E, alebo C a E. Tak akože žiadny vitamín nie je zlý. A tam ono to v podstate skôr než jednotlivé vitamíny bola vlastne taká premisa, že by to vedelo vlastne, že to slúži ako antioxidant a tým pádom to vie trošku nakopnúť procesy v našom tele, ktoré možno máme ako nejaký deficit. Ty si vlastne pri tých otázkach spomenula aj mitochondrie a to je akože tiež súčasťou tohto vlastne, že ako vieme podporiť tvorbu zdravších mitochondrií tým, keď si zvýšime level antioxidantov a tieto všetky veci. Že ja asi osobne myslím z toho, čo som si načítala, že vlastne všetky tieto vitamíny sú dobré na to, že znížia ten level tých reaktívnych kyslíkových skupín, to by mohol byť preklad dobrý, a ktoré vlastne nám robia šarapatu v tele. A zase prizvukujem, že oni síce robia šarapatu, alebo teda neviem, ako to tak pomenovať lepšie, ale také trošku slovenskej srandy tuto, ale oni sú aj podstatné pre procesy a sú podstatné aj pre vývin vajíčok. Hej, čiže oni relatívne veľa sa zapájajú aj tieto reaktívne mitochondrie. Aj mitochondrie, aj tie reaktívne kyslíkové skupiny. Čiže oni sú v určitej... To je to, že naše telo je v permanentnej nejakej v tom balance a my si musíme zachovať také, my máme na také slovo, že homeostáza, je, že akože dobre, v pohode, že musíme si zachovať ten balans a že všetko v našom tele, čo tam je prirodzene, alebo teda endogénne, je tam na niečo. A tie reaktívne kyslíkové skupiny sú super,
oni sa zapájajú do procesov, ktoré sú podstatné aj pre plodnosť, ale keď ich začne byť veľa a s vekom ich pribúda, tak začnú robiť problémy. Čiže tam potom nastúpi to, že si musíme zvyšovať level tých antioxidantov, ktoré proti ním bojujú. A level antioxidantov sa prirodzene znižuje s vekom. Takže tam je ten balans a tá hladina. Dobrý to áno, doplniť, ale neprehnať. Jasně. No, takže toto... Myslím, že právě ten koenzym Q10 se doporučuje ženám po 35, že jo? Takže to by odpovídalo, že vlastně potřeba pak to s tím věkem tam může vybalancovať. Áno. A dávať si pozor na to. A toto je asi také, že keď už naozaj ženy o tom uvažujú seriózne a idú to brať ako jednu z tých možných liečebných metód, ak sa teda pasujú s neplodnosťou, tak naozaj spolupracovať so skúseným výživovým poradcom, ktorý má toto naštudované, lebo tie moje poznatky tuto sú veľmi akože amatérske a naozaj si dať odporučiť, že čo mne osobne treba. A čo mi spraví dobre, lebo môže sa stať presne, že to preženieme a ide to do opačného extrému. A pojďme se podívat na ty mitochondrie, ty si tady vlastně zmínila. To jsou takový jako buněční elektrárny, je to tak? Ano, je to správný? A já myslím, že jsem někde četla, že právě jich je hrozně moc ve vaječnících. Áno. Pravda? Áno, nepomerne veľa. Že jo, že to bylo takovýhle, úplně teď se mi to jako vybavilo, tady ta informace, že mě to jako zaujalo, že tam jich je prostě opravdu veliké množství. Takže asi teda by laicky, tak když nad tím přemýšlím, jsme vlastně měli chtít o ně nějak jako pečovat, o ty mitochondrie, nebo jim nějak dodávat tu energii. Je to zajímavá správná úvaha, nebo? Ja by som vždycky odporúčila, že kým nie sú veci, ktoré nám robia aktívne zle, tak nechať to telo na pokoji, nech si robí. Lebo tie mitochondrie, oni šlapú. A áno, tým, že sme vystavení všelijakým túto vplyvom z prostredia, bohužiaľ to tak je, vo vaječníkoch v tej tekutine sa nachádzajú plasty, hej, ako... Je to tak, nevyhneme sa tomu, není to nikoho chyba, okrem tých ľudí, ktorí nám tu tie plasty akože nevedeli regulovať až do roku 2020, tuším, alebo neviem, či to nebolo minulý rok. Takže my máme veľa akože teraz momentálne v modernej dobe vplyvov, ktoré nám vyhadzujú to telo z toho balansu a ono není úplne pripravené na to. Takže antioxidanty, super vec, zdravá strava, excelentné, ak sa k nej vieme dostať, ak si vieme zabezpečiť, ale nemusíme sa báť špecificky o mitochondrie, podľa mňa, lebo oni vedia, čo majú robiť, oni makajú a my, keď sa budeme o to telo správne starať všetkými týmito vecami, čo sme si tu hovorili, alkohol, cigarety, to ani nemusím spomínať, že to je akože rekreačné drogy takisto, tak oni to budú zvládať. Pretože vlastne sú správnym životním stylem. Zdravým životním stylem. Presne tak. A dokonca to bolo s tým koenzymom Q10, zase ho tu spomeniem, myslím, že to bol on, že u starších žien, lebo totiž to mitochondrie s vekom im pribúdajú mutácie. A oni vtedy začnú sa správať trošku... ako by som to tak povedala, nemajú už takú efektivitu, nie sú tak ako nastavené ako tie elektrárne. Unavenejšie elektrárne, áno, presne. A že keď takto farmakologicky dali nejaké prípravky, myslím, že to bol ten Q10, ktoré nakopnú tvorbu nových mitochondrií, takže reálne to ako pomohlo aj s tou plodnosťou, alebo teda s nejakou kvalitou vajíčok. A to bolo pre mňa zaujímavé, že vlastne potom je možné absolútne, že si to vieme spraviť aj nejakou stravou, ak sa to dá. A to teraz ja neviem. A myslím si, že na to výskum neexistuje. A zase odporúčim tých výživových poradcov, ktorí s tým majú skúsenosti, že možno vedia, že čo funguje, čo nefunguje, len na tých pacientkách a na tých rokoch skúseností. Ale áno, dá sa to aj spraviť kvázi umelo. Dokonca sa robí, a to už je akože extrém, a myslím, že to aj zakázali vo väčšine krajín, že sa vedia akože vpichnúť mitochondrie nové. A to nakopne produkciu tých zdravších mitochondrií. Že ono strašne veľa vecí sa dá s tými mitochondriami manipulovať. Je to veľmi, veľmi fascinujúce, ale taká hlavná take-home message z tých mitochondrií je, že starajte sa o svoje telo, buďte k sebe láskaví, robte všetko tak, ako máte a oni sa potom postarajú o vás. A zaujímavosť z toho vedeckého sveta je, že vlastne my totiž to všetci máme mitochondriálnu DNA po matke. Hej? Čiže mitochondria samotná, ona má svoju DNA, ktorá je
separátna od našich chromozómov. A my to dedíme po mame vždy. Aha. Čiže vždycky vo vajíčku sú iba matkine mitochondrie. Tie mitochondrie, ktoré donáša spermia, ona to má na tom, a to tu už myslím aj padlo v tomto podcaste, že oni chvostík majú z mitochondrií spravený, tak oni ten chvostík akože vlastne odseknú ešte predtým, než vstúpia do vajíčka. A akékoľvek otcové mitochondrie sú zlikvidované. A tým pádom my vieme vystopovať podľa mitochondrií našu celú materinskú líniu až do pradávnych vekov a ľudia majú určité, a to sa volá v genetike, že haplotyp, a čo to znamená je, že každý máme proste trošku iné to mitochondriálne DNA, ale vieme sa zaradiť do skupín. A pravdepodobne podľa aj asi lokality, hej, že ľudia, ktorí proste tuto na Slovensku by sme mali asi pravdepodobne väčšina z nás podobný haplotyp, niekto na opačnej strane sveta, tam už sa to trošku odlíšilo, že vlastne naše mitochondrie nás delia do takých akože umelých skupín a niektoré tie haplotypy sú oveľa odolnejšie voči starnutiu vaječníkov. A toto je akože celkom fascinujúci objav pre mňa, keď som to našla. To je teda. To sú nejaké náhodné, JT sa to volá, hej, tuším, že proste ako moc nám to nepovie, lebo tie haplotypy sa delia iba mutáciami. Čiže nedá sa povedať, že na Slovensku sme v pohode, hej, že akože, alebo Česku, hej, áno. Praha je dobrý, hej. Čiže a ono, väčšinou sú to asi také akože väčšie skupiny regionálne, že na tie haplotypy väčšinou idú do takého akože trošku až kontinentálneho. Neviem úprimne, koľko je tých haplotypov v mitochondriách, ale toto bolo pre mňa zaujímavé, že vlastne určité typy mutácií, ktoré nastali v tom mitochondriálnom DNA, sú ako odolnejšie potom voči starnutiu. A toto je také akože, aj to hovorí o tom, že ako veľmi tie mitochondrie sú zodpovedné za kvalitu vajíčok, vaječníkov. A aj to hovorí o tom, že vlastne sú tam rozdiely. Ale to aj tak dáva zmysel, lebo vlastne sú aj rozdiely podľa rasy, ako v plodnosti, veľmi výrazné etnicity. Takže je to veľmi, veľmi zaujímavé. No podle výzkumu té neplodnosti vypadá, že teda bílá rasa jsme na tom úplně špatně, protože tady prostě opravdu ta neplodnost je čím dál tím rozšířenější. Ja neviem, že či to je tým, že sme najdlhšie boli vystavení globálne industrializácii. Neviem, že čo by tomuto mohlo nasvedčovať, ale je to zaujímavé a môj sen je, že jedného dňa niekto spraví takú extrémnu globálnu štúdiu, kde budú brať presne do úvahy. A toto je problém, lebo väčšina štúdií sa deje vlastne. A toto som ešte chcela povedať aj s tým koenzymom Q10, aj so všetkými doplnkami, so všetkými stresormi, spánkom, že keď sa robia takéto výskumy, tak oni sa robia na tých extrémnych skupinách. Čiže keď niekto povie, že nedostatok živín vedie k neplodnosti, tak ten výskum bol robený na ženách, ktoré nemajú prístup napríklad k čerstvej strave. Hej. A keď niekto povie, že stres vedie k neplodnosti, tak tá skupina, ktorú skúmali, mali že klinickú depresiu. Že výskum sa robí na extrémoch. Lebo to je najjednoduchšie ako prvý krok, pozrieť sa na extrém a potom hľadať, že kde presne potom nájdeme tú hranicu. Ono to dáva zmysel, lebo inak sa to veľmi ťažko klasifikuje. Ako človek klasifikuje stres v živote? Keby ti niekto povedal, že daj číslo na stres, ktorý máš v živote, tak nedáš, hej. Kdežto keď má niekto klinicky preukázanú nejakú chorobu, niečo úzkosti, tak ako to už máme parameter, presne. Vieme ich škálovať, vieme ich dať do skupín. Čiže tieto výskumy sa vždycky spravidla na začiatku robia na extrémoch a teda to vždycky treba brať s takou trošku rezervou, že dobre, ale ako sa to aplikuje na mňa. Že to, že niekto s klinickou depresiou mal zhoršenú plodnosť len preto, lebo majú teda takéto ťažkosti, tak naozaj to znamená, že keď budem 2 dní smutná, takže sa mi to začne. Samozrejme, že to tak nie je, hej. Čiže treba to brať. Ale že pak lidi můžou být z toho teda zmatený vlastně, jo? Že si můžou něco na sebe přesně takhle jako dávat a přitom oni nemají třeba žádnou depresi, že tak. Jenom jsou smutný, jak si říkala, ale vlastne takhle sa môžou teda možná dostať do deprese. Áno, a toto je také trošku nebezpečenstvo toho, že vlastne momentálne žijeme v dobe, keď všetky informácie, publikácie, väčšina publikácií už aj smeruje k tomu, že aby boli otvorené pre všetkých, ale ja som teda, dobre, tak 8 rokov študovala aj na vysokej škole, aby som ich vedela čítať, tie publikácie. A to je taká vec, možno čo aj frustruje vedcov v dnešnej dobe, že vlastne vedieť si prečítať publikáciu a vedieť z tej publikácie extrahovať presne tie informácie, ktoré treba a pozrieť sa na metodológiu, pozrieť sa na akej skupine to bolo robené, s akým zámerom. Je naozaj
to sú dve iné veci. Čiže to hovorím, že ja som absolútne za to, aby sa ľudia takto vzdelávali. Internet je úžasný nástroj. Nech ho používajú, nech sa vzdelávajú, lebo nikto iným tie vedomosti nedá. A keď sa spoliehame na druhých, tak automaticky sa môže stať, že nám dajú tie informácie zle. Takže buď na naozajstných odborníkov, ktorí sa tomu venujú, ktorí majú ten background v tom, že ako toto čítať, a potom si to vždycky tak povedať s takým tak krok dozadu spraviť, že dobre, to bol výskum a čo cítim ja? Ako sa to aplikuje na mňa? Naozaj si myslím, že táto štúdia o klinickej depresii, takže nebrať to zjednodušene a brať to tak, a ja si uvedomujem, že nemôžeme všetci si tu teraz začať čítať vedecké publikácie, ale že možno tým pádom jediné, čo treba spraviť, je, že až tak sa nestresovať ohľadom tých výsledkov. Zase vždycky to nakoniec skončí pri tom, že ako sa ja cítim a čo ja teraz potrebujem a čo preto chcem spraviť. Já ještě se vrátím k tomu koenzymu Q10. Já vlastně jsem ho dostala taky doporučený od té mojí výživářky, a která právě to hodně, ten koenzym Q10 propojovala s těma mitochondriema. A pro ní to byly úplně, když ty mluvíš o vajíčkách, tak ona takhle mluvila o mitochondriích. Já myslím, že jsem je počula tuto epizodu. Ano. Ona byla úplně ano, mě to hned napadlo, keď jsem to počula. A já opravdu ten koenzym Q10 jako užívám už jako vlastně asi 4 roky, nějaký jakoby velmi kvalitní mi doporučila to, a jako myslím si, že v mém případě vlastně já jsem byla přesně mě bylo vlastně 37, když jsme se začali snažit jako o miminko, nebo snažili jsme se už dřív, ale pak když už jsme dělali nějaký kroky k IVF a tak, takže mě to tam nějak jako dávalo smysl, ale taky přesně nevím, jestli jsem si to jako dala do hlavy, že mi to funguje, že placebo. A keby aj tak čo? Hlavně, že to přesně, fungovalo. Jo. Presne. Ale měla jsem hrozně velkou radost, že já myslím, že ten koenzym Q10, že ona mi ho dala užívat i kvůli té mojí endometrióze, že myslím, že tam i byly nějaká spojitost a nějaký studie jako s tím letím, ale to už si přesně jako taky nepamatuju. Ale nějak jsem u něj prostě zůstala, nějak jakoby, přesně jak říkáš, jakože cítím, že to je to moje, že mi to dělá jako dobře. A pak jsou nějaký vitamíny, které už dávno jako neberu, protože už nemám potřebu, jako, nebo necítím to, že bych je potřebovala. Tak je možná fakt fajn i jakoby přesně přeměřovat, vědět, nehádat, ale zároveň dát i třeba na nějakou tú intuíciu. Intuícia je veľmi podstatná a hlavne pre ženy, keď sa snažíme spoznať a nejako sa zladiť. Toto možno bude absolútne nevedecké, ale ja som vždycky tak stála trošku, že jednou nohou v tej vede, a ja ju mám veľmi rada, a druhou nohou v takej, že ale intuícia nám niekedy povie niečo iné, a trošku aj tak sa na to pozerať, že kde nájdeme tie miesta na tú alternatívu, lebo kde veľa vedcov vidí absolútne nezlučiteľné cesty, nejaká možno alternatívna medicína v úvodzovkách a veda, tak mne to tak príde, že niekedy možno ešte nevieme, že či sa aj nezlúčia eventuálne. Takže ja sa na to pozerám zatiaľ s takou rezervou a presne si všetko tak preskúmavať a s takou radosťou si to tak preskúmať. Tak. To je také. My už jsme tady na to narazili, ale ty jsi vlastně zmiňovala, že sexuální výchova na školách je nedostatečná. Já s tím naprosto souhlasím, protože mně přijde šílený, že já jsem se většinu věcí o sobě dozvěděla okolo 35. roku. 35, 36, 37 byly pro mě roky, kdy jsem najednou zjišťovala ohledně menstruace, ovulace. Říkala jsem si, neměla bych už tohle vědět jako dávno. Takže to je takový můj velký sen, jakoby dostat to do těch škol jako vícero, aby to opravdu bylo kvalitní a aby prostě ty mladí lidi už měli jiné možnosti. Kdyby ty si měla tu možnost to změnit, tak co bys vlastně vyučovala? Jak by to vypadalo podle Báry? To je krásna otázka. Asi to, čo sme sa bavili, že ako to má vyzerať, na čom je založený cyklus. Ja nepotrebujem vedieť, že kde ja mám vaječníky. Nepotrebujem, nikdy som to nepotrebovala, že to je ten diagram. A to si jediný pamatuju. To je jediné, čo vidíme, áno. Tabuli, ano. To víme přesně, jak to vypadá, ale jak to funguje. Presne, latinské mená pre panenskú blanu a neviem, aké hovadiny, a pritom nám nikto nepovie, že tá panenská blana, že ju nemá každý, hej. A celé je to také strašne chladné a také, ja by som rada dodala aj dievčatám také, že dobre, tak aké budete mať možnosti
a ako sa máte cítiť a či tam má byť bolesť a čo robiť, keď tam tá bolesť je a nemá byť a tak ako možno ich aj tak naučiť sa, je taká stigma okolo toho. A čo by som spravila? Absolútne. To už osnova, to už by som nechala na expertov, ale ja by som tú istú lekciu dala vo vedľajšej triede chlapcom. Lebo akože ja si pamätám, chudák mu ukrivdím teraz na základnej škole po sexuálnej výchove, na obede prišli chlapci otravovať, že či je pravda, že dievčatá smrdia, keď menštruujú. A ja som si tak povedala, že kurník, ale tak však a tí chlapci to potom nevedia. A čo keď budú mať céry? Čo keď, hoci čo, hej, že každá z nás pravdepodobne musela učiť nášho partnera v nejakom bode, že aké vložky kúpiť a či tampony a či toto, že veľa mužov vôbec nemá prehľad a potom, keď príde na tehotenstvo a takéto všetky veľké témy, kedy naozaj sa to točí okolo toho reprodukčného systému tej ženy, tak niektorí chlapi sú stratení a dokonca je aj taká staršia stigma, že vlastne to ani není mužská záležitosť a že to tam radšej nech to zostane tajomstvo celé to tam. A to sa mi nepáči. Ja si myslím, že chlapi by mali byť rovnako informovaní a naopak zase, hej, že my by sme sa mali dozvedať. Neviem, prečo je to rozdelené podľa pohlavia, tak to tieto lekcie. Teď mě vlastně napadá, proč se to neučí jako dohromady, proč jako všichni tam nemůžeme být. Teď vlastně přesně pro ten život potom by to bylo skvělé, kdyby ten chlap věděl, proč se ta žena chová v určitém období takhle, protože prostě má přijít menstruace nebo je po menstruaci. Jo, že by vlastně spoustu věcí bylo předvídatelných a zlepšilo by to možná vztahy a nálady. Určite. Koľko mi kamarátiek povie, že vieš čo, je to super s tým novým frajerom, lebo on má sestry, takže vie. Jo. A to nemá byť podmienka, tak nech to vie zo školy. Keď naša škola má pripravovať na život, tak nech to vie od profesionála a nie len preto, lebo mal v dome niekto, kto menštruoval, hej, že akože a naozaj to zlepšuje vzťahy. Ja to vidím aj na sebe, že keď je môj partner v takej, akože on si z toho robí srandu, samozrejme, počas toho PMS-ka všetci si z toho robíme srandu, ale on keď mi tam ukáže nehu a dá mi najavo, že som v bezpečí a tak ukludní takúto moju zvieraciu stránku, ktorá sa snaží dostať a vytrhať hrdlo všetkým von, tak vlastne ja som potom úplne iná počas menštruácie. Že ja sa tam ukludním, ja si tam akože a normálne mi prebieha jednoduchšie tá menštruácia, len preto, lebo on mi vytvoril to bezpečné prostredie, v ktorom sa ja viem akože ukludniť. A to si myslím, že je veľmi podstatné a myslím si, že tie vzťahy dnešné tam smerujú a ja dúfam, že sa to bude iba zlepšovať. Já to tady dneska vlastně zažila, protože si přijela vlastně a nebylo ti dobře a úplně jsem viděla na tvým příteli, jakou má o tebe starost a to bylo teda, musím říct, něco tak jako krásného, jako že opravdu jsem cítila, že to není hraný, ale že to jako je opravdový. Tak to je hezký. On je můj ambasador ženského zdraví, ano. To je hezký. Tak jo, takže budeme doufat, že někdy sexuální výchova na školách bude probíhat v nějaký jako modernější podobě 21. století a že se ty informace budou opravdu dostávat k těm lidem dřív, protože úplně jeden z nejčastějších dotazů, nebo spíš zpráv, co mi přichází od žen je, ta věta vždycky začíná, proč jsem se o tomhle nedozvěděla dřív? A to je fakt tak strašně častý a já říkám, no já nevím, já jsem se to taky dozvěděla až díky tomu, že jsem se dostala do problému a musela jsem hledat informace a musela jsem se začít jako sama zajímat. Tak kdyby tahle věta zmizela, tak by to bylo fajn. Keď mali by sme sa podľa mňa tak začať zaujímať ešte predtým, než tie problémy prídu, lebo ja to mám rovnako tiež, keď problémy, robme to skôr. Kto máme možnosť, tak to robme skôr a hej. Ještě tady mám takový dotaz, jak se díváš na epigenetiku? Ovlivňuje to, jak žijeme naše děti i na genetické úrovni? Ovplyvňuje aj na takej tej ako molekulárnej v rámci bunky, ako vývin vajíčka je extrémne pod komplexnou epigenetickou kontrolou, čiže to je zaujímavá vec a samozrejme, že tá kontrola sa počas života aj akože potom s vekom mení a aj to vedia, myslím, že ovplyvňuje aj levely hormónov zase, čiže zase to prichádza k tomu, že keď sú naše hormóny nejako rozhádzané, tak aj tá epigenetická kontrola nie je taká, aká by mala byť. A zaujímavé je, že áno, naozaj to, čo som spomínala, že vlastne vajíčka sa začnú vyvíjať v maternici ešte, čiže vlastne my, každý sme sa začali vyvíjať ešte
v babke našej kvázi, ak to dáva zmysel, hej. Čiže ešte keď naša babka bola tehotná s našou mamou, tak my už sme sa začali vyvíjať. No, takže to je akože to taký... Áno, je to také veľmi ako metúce a celé divné, ale je to tak a dokonca, a toto nebol, myslím, že nikdy publikovaný výskum a iba som to na konferencii sa rozprávala s jednou úžasnou vedkyňou, ktorá to robí na myšiach a oni hovorili, že mali úplne také nejaké primárne výsledky, že nevedeli priznať to, že predstavili myšiam, dali do myši nejakú mutáciu, ktorá by mala niečo s plodnosťou robiť. A už to z nich akože, tam tie myši, keď sa plodia, tak niektoré budú mať mutáciu, niektoré nie. A už tie akože klasické také tie, on sa to volá, že wild type, akože tie, ktoré nemajú, tak už proste druhá generácia zbierali z nich vajíčka a stále im 1/2 nevyzbierali dostatočne veľa dobrých vajíčok a boli z toho strašne zmetení. A že prečo? Veď však geneticky je už normálna tá myš. A potom niekoho napadlo, že pozrú vlastne ten rodokmeň a zistili, že keď stačilo, že vlastne tá babka mala časť tej mutácie a vlastne už aj keď tie jej vnúčky myšacie boli zdanlivo zdravé a zdanlivo geneticky v poriadku, tak vlastne neprodukovali taký počet vajíčok. To bolo pre mňa veľmi zaujímavé. A ona akože hovorila som s takým nadšením a neviem, či to niekedy zobrala ďalej. Ja dúfam, že áno, že teda z toho spravili výskum. Ale áno, rozhodne to má veľký vplyv. Problém je, že epigenetika je to je tak komplikovaná veľká téma, že... Jak jsi to vlastne vysvětlila? Ježiš, niekto náhodou. Áno. V jedné větě nám tak opravdu veľmi... Dobre. Vlastne takto. Genetika klasická je, že my máme nejaké gény. Každý ten gén nám hovorí inštrukciu pre to, čo má naše telo robiť. Čiže máme gén na, ja neviem, farbu očí, som si zrovna vybrala taký komplikovaný, takže gen na farbu očí, je ich tam viac. A on akože teda hovorí, že keď sa narodí tento človek, tak bude mať takéto oči. A epigenetika je vlastne epi znamená, že nad, čiže je to kontrola génov a není to tak, ako si všetci myslia, že sa dedí životný štýl, hej, to sa často zamieňa za epigenetiku. Epigenetika ako samotný pojem znamená kontrola toho, ako sa tie naše gény budú prejavovať. Čiže nám môže povedať gén, ten gén môže hovoriť v tej bunke, že takáto má byť farba očí, ale nejaká iná molekula epigenetická príde a povie, že nie, lebo ja to tu teraz kontrolujem. A tieto molekuly vedia byť pod vplyvom environmentálnych akože vplyvov, hej. Čiže to sa myslí pod tým, že keď sa akože, že náš životný štýl, áno. Často sa to propoje práve s tým životným štýlem. Ja, aby som to možno vysvetlila, že my napríklad teraz skúmam rakovinu a skúmam akože to, že ako vplýva chemoterapia na vývoj rezistencie v tej rakovine, že prečo niektoré rakoviny neodpovedajú. A niečo, čo z toho skúmame je, že aj keby boli identické tie rakoviny geneticky, lebo je to tá istá línia, tak skúmame, že či náhodou niektoré molekuly, ktoré sú nad tým, nie sú zvýšené a potom ovplyvňujú niečo dole. Hej? Čiže je to taká, gény sú také stabilné, gény proste sme sa s nimi narodili a oni tak zostávajú, až na pár mutácií proste tak zostávajú a tá epigenetika je oveľa komplikovanejšia a vlastne my ešte ani nepoznáme plnú hĺbku toho, čo tá epigenetika bude znamenať. Však teraz sa za to dostala inak Nobelová cena, posledná, čo bola udelená za fyziológiu, medicínu, bola za epigenetiku. A my vlastne potrebujeme preskúmať, my ešte ani nevieme, že čo všetko to ovplyvňuje. A to bude more malých molekúl, kedysi sme si mysleli, že je to že gen a hotovo, vybavené, to sa tam, a to robí nejakú biologickú funkciu eventuálne. Teraz vlastne zistujeme, že v tých génoch sú ešte skované informácie na to, aby prepísali molekúlu, ktorá sa potom vráti a ovplyvní gen niekde úplne inde a ten sa potom neprepíše. Že toto je, ja to tak opisujem na schvál, aby bolo jasné, že aký je to chaos. A my z tohto chaosu potrebujeme vykresať niečo konkrétne. A už sú volá sa to, že miRNA, to je to, čo teda Nobelová cena bola. Sú takéto malé molekuly, ktoré vieme, že sa zapájajú do ženskej aj mužskej plodnosti. Čiže ten výskum je už začatý a už sa bude na ňom pracovať. Zaujímavé je, že tieto molekuly sa dajú jednoduchšie ovplyvniť než gény. Takže to možno je aj dobrá správa, lebo terapie sú možno jednoduchšie dosiahnuteľné s týmito epigenetickými zmenami, než s genetickými, lebo genetickú zmenu dosiahneme veľmi, veľmi ťažko.
to sú genetické, ale epigenetické, to áno. No já si pamatuju, Báro, že ta epigenetika ještě nedávno jako byla braná na lehkou váhu, nebo tak jako, to asi možná není správně pojmenovaný, ale přišlo mi to, že to jako se nebralo nějak vážně dostatečně, nebo... Taká alternatívna, no, ano, taká hipsterčina to trošku bola. Ano, přesně, jo, teď to pojmenovala výborně, jsem nevěděla, jak na to jít, ale přišlo mi to, že se tak na to dívalo, jako, že to je něco jako vlastně... Také divné. A ono to bolo možno ťažké na uchopenie na začiatku a ja som sa tomu teda priznám vyhýbala jak čert krížu na bakalárovi, že kým som nemusela epigenetiku riešiť, tak som bola spokojná. Ale ono to tak býva vo vede, že niektoré témy majú obdobia trošku ako moda. A ono to dáva zmysel, lebo zrazu niekto niečo vymyslí, prevratný objav, šup Nobelová cena a ľudia sa toho strašne chytia. Hej, tak toto bolo aj, možno to budú niektorí posluchači poznať, CRISPR-Cas9 bol tak, toto bolo taký akože, že vieme rezať gény a vieme ovplyvňovať toto a deti si budeme robiť v skúmavkách ako dizajnerské. A ono to tak vždycky príde, spraví sa strašne veľa výskumu, lebo je to úžasný nástroj, je to zaujímavé a potom to zase tak akože už opadne. Áno. A to, čo zostane relevantné, tak to sú väčšinou veľké objavy. Takže tá epigenetika má momentálne je sexy téma medzi vedcami v mnohých oblastiach a to sú také tie aj mikrobiom je teraz veľmi sexy téma napríklad. Že to sú také akože máme také obdobia my vedci a väčšinou sa z toho potom vykresajú fakt pekné objavy. Teď se ještě podíváme na ten věk, protože to je taky jako velmi častý téma a vlastně tobě je 28 let, takže ty jsi takový ideální respondent, ale vlastně hodně to je v článcích, hodně, nedávno jsem sledovala v České televizi i nějaký jakoby pořad na tohle téma ohledně věku a oddalování těhotenství a je to tak vlastně, že žena sotva skončí vysokou školu, tak začne nějakou kariéru, její, dejme tomu těch 30 let a pokud ji třeba ve 30 opustí partner, tak se může hned stát, že než najde dalšího, než ho trošku pozná, tak je těch 35 a je na té klinice reprodukční medicíny. Není tedy něco špatně s naší společností, protože my jako ženy mám pocit, že jsme mediálně vláčený ve všech těch článcích, že oddalujeme to těhotenství, ale zároveň ta společnost má jako nastavený takto. Tak a ty vlastně si to tady jako před chvílí vlastně říkala, že si svoje nejlepší reprodukční léta takzvaně jako obětovala tvým jako výzkumům na vajíčcích, tak by mi zajímal tvůj názor na tohleto. Je to akože to, a to som spomínala aj s tou hormonálnou antikoncepciou, že na jednej strane nám dala veľkú možnosť mať presne kariéru a všetky tieto mechanizmy antikoncepcie my sme vybudovali len preto, lebo sme chceli mať aj tú kariéru, aj sa nejako zabezpečiť ešte predtým, než sa pustíme k deťom. A zároveň to nestíhame strašne. A neviem, že či sa s tým dá niečo spraviť, lebo v podstate bohužiaľ to tak vychádza, hej, a zase je skvelé mať tú autonómiu, že tá žena, aj keby ju predsa len opustí ten partner, takže že má nejakú vysokú školu, na ktorú sa môže spoľahnúť, alebo má rozrobenú kariéru excelentnú, hej, na ktorú sa môže akože padnúť, keď ju teda partnerský život nevíde, že tie ženy už nie sú vyslovene závislé od mužov, že už to nejde, že rovno do manželstva a byť matkou. A keď to tak niekto chce, to je výborné, že má tú možnosť a absolútne každá žena by si mala zvoliť to, ako jej to vyhovuje. A vlastne, keď si to zvolíme, tak teda moju cestu, dajme tomu, hej, že som sa teda štúdiom zamotala a teraz ako zrazu mám niečo riešiť už s rodinou. Treba vedieť iba. To je taký môj všeliek na to, čo si tak opakujem, že ja, a tuto trošku možno vstúpi, ja mám zároveň aj vzdelanie kouča a trošku vstúpi tá moja koučovská identita, že v každom momente, aj keď nechceme deti, sa sami seba pýtať, že no dobré, ale že a budeme ich chcieť jedného dňa. A keď tak s kým? A tento partner by ich chcel so mnou a otvoriť tú konverzáciu. Napríklad teda môj priateľ, keď už sme ho tu spomínali, tak jeho teraz predstaviť absolútne desí. Ale ja s ním tak každých pár mesiacov tú konverzáciu otvorím. A ako sa ohľadom toho cítiš? A vieš si to predstaviť jedného dňa? Lebo naozaj... Jestli to... 31 má on. Ale tak chlapi majú ten luxus, že on môže ešte chvíľku panikariť z toho. Ja už nie. A ja mu to aj poviem, že ja mám určitý deadline, do ktorého to musím si to rozmyslieť. A treba sa zamyslieť, že
či dieťa je podstatnejšie než to, že tento partner bude pri mne, ak partner nechce deti. Či by som sa vedela zmieriť s tým, že keď partner nechce deti, že či ja nebudem mať deti. Ako sa ohľadom toho budem asi cítiť a my to nevieme si predpovedať. Jasné, že nevieme, ako sa bude cítiť. Ten život sa mení. Je to nepredvídateľné, ale v každej chvíli si byť tak vedomý, a to teraz nemyslím konštante 24/7, ale každých možno pár mesiacov, už keď sme v tomto veku, si tak ako čeknúť, že dobre, tak teraz sa ohľadom toho cítim toto, čo potrebujem, s kým sa o tom chcem porozprávať. A keď sa rozhodnem, alebo možno ani, že nechcem sa o tom ešte rozhodnúť, ale dokedy sa o tom chcem rozhodnúť. Napríklad ja mám v hlave taký mentálny deadline, že tak 31, že to je také, že dovtedy ja potrebujem mať solidné rozhodnutie, aby som si dala dostatok času na potenciálny neúspech, hej, čo je teda ten rok, sa hovorí, aby som si dala dosť času na to, že vlastne to budem rozoberať. A bližšie k tomu dátumu, keď stále nebudem rozhodnutá, si začnem merať možno hormóny, sledovať sa už sledujem. Čiže mať taký mať to stále niekde vzadu, že keď nechcem deti, tak jasné, že nie. Ale keď viem, že jedného dňa chcem deti, rozmýšľať nad tým, aj keď možno ten život ešte teraz nie je na to pripravený. A potenciálne pre veľa žien je výborné riešenie, a to si aj ty mala spomenuté v poznámkach, ten social freezing. A to absolútne podporujem, lebo potom sa stane ženám, že oni sa ešte rýchlo rozhodnú to ísť robiť, ale už majú napríklad 37-38, je oveľa lepšie to spraviť v tom možno nižšom veku, lebo tam je väčšia šanca akože na úspech, hej, na kvalitu. Čiže robiť informované rozhodnutia a byť taká stále v kontakte sama so sebou, že čo teraz potrebujem na to, aby som sa rozhodla dobre, aby som to potom neľutovala, aby som potom nemala nejaké výčitky. Len informovanie a proste tak zase v tom súznení, hej. A toho partnera tým otravujte. Akože nie, že v kúse mu to plieskať o hlavu, ale partner je súčasťou tohto rozhovoru. Absolútne na 1000% on má byť súčasťou tohto rozhovoru a má byť súčasťou tých pochýb a potenciálnych, má byť súčasťou všetkého, čo vlastne my s ním zvažujeme. Ak my s ním plánujeme tú budúcnosť, tak nech aj on je zapojený do týchto rozhovorov, nech vidí, že čo nám ide hlavou, a nech ja viem, že čo jemu ide hlavou. To mi přijde skvělý vlastně takhle každého půl roku nebo rok si vlastně to zrevidovat, jak jsem na tom, jsem už připravená, nejsem připravená, jo, protože přesně ne každý to má tu touhu po tom miminku, že tenhle podcast je převážně pro ženy, které tu touhu mají obrovskou a právě naopak jako se jim nedaří. Takže tady trošku většinou probíráme jako jiný témata, ale vlastně myslím si, že je důležité zmínit i tohleto vlastně a pro mladý lidi vlastně přesně tak jakoby zrevidovat si ten svůj život, co mě čeká, jak to vidím, kdy to vidím, to mi přijde skvělý. Jako vlastně mít to tam někde a přemýšlet nad tím. Protože to ja som třeba vôbec jako taky neměla. No. A tie otázky sa aplikujú aj na ženy, ktoré majú už tú túžbu po tom miminku a možno sa to nedarí a možno je to ťažké, tak to isté, čo potrebujem, s kým sa môžem rozprávať, čo všetko teraz akože potrebujem spraviť, dokedy to potrebujem spraviť, že mať také, a viem, že nie každý takto rozmýšľa, ale mať týchto zopár oporných otázok, ktoré sa sústreďujú na blaho seba, partnera, nášho vzťahu a to, ako sa s tým budeme potýkať, je podľa mňa akože veľké záchranné koleso v takejto situácii, v akejkoľvek situácii, čo sa týka reprodukcia a páru, hej, a párovej nejakej dynamiky, takže hej. A cítiš tlak od spoločnosti, od rodiny, od kamarádu? Jo? Mamu teraz tuto vyvlačím chuť a moje mamina tak ako veľmi pasívne, agresívne posiela videá detí a už sú také poznámky, lebo všetky kamošky už sú v tom veku, že majú vnúčatá. Takže je to tam a paradoxne od spoločnosti a môjho okolia, ja mám pocit, že ja som taký tej generácii, čo vlastne my sa taký vtip, že z rastlín sa stali domáci miláčci a z domácich miláčkov sa stali deti. A ja to pozorujem naozaj na svojich rovesníkoch, že ako keby máme veľký blok k tomu mať teraz dieťa, že tak ako zostalo to v takej tej, a to súvisí aj s depresiou, že kam tento svet speje, hej, politické situácie, ekologické situácie, všetko, čo tu máme, že ako ja sa nečudujem tým mladým ľuďom, lebo sama to cítim, že ako proste do tohto dieťa priviesť, že by som mu to urobila, že by zdedil takýto svet, ktorý ako my tu budujeme. A na druhej strane si myslím, že toto je niečo osobne, čo mňa ako prejde veľmi rýchlo. A
Ale áno, je tam určite ten tlak, lebo tak vždycky sa to tak robilo, že tie deti proste boli. A ešte minimálne na Slovensku, čo pozorujem, tak názor, že nechce mať deti vôbec a viem, že nechce mať deti, hej, že tá žena niekedy naozaj presvedčená od mladého veku, že ona nebude matka, tak je braný akože absolútna hlúposť. Ale ja si osobne myslím, že keď niekto nechce byť matka, tak by sme ho k tomu ani nemali nútiť, lebo to potom nedopadá dobre pre psychiku toho dieťaťa. Ale ako zaujímavé bolo pre mňa, že vlastne moji rovesníci, ja mám pocit, že my sme si všetci tak trošku potrebovali vyliečiť generačné traumy a potom budeme pripravení na tie deti. Že to, čo sa kedysi robievalo možno skôr tak, že rovno dieťa, možno aj s partnerom, ktorý nebol ideálny, ale tak už zakladáme rodinu, tak teraz je veľký dôraz na to, že naozaj nájsť toho partnera. Aj sa radšej rozísť v tej 30-ke, len preto, aby sme boli spokojní s niekým, kto nás bude naplňať. Ja som nedávno spravila takéto rozhodnutie, toto môj partner, akože my nie sme až tak dlho spolu, a že presne som sa tak rozhodla hodiť do neznáma, že dobre, napriek tomu, že už teda mám ten vek, idem na to, lebo je mi to prednejšie, než akože ten správny postup v úvodzovkách. A možno veľmi ma bude zaujímať, že ku akej generácii rodičov toto bude viesť. A to uvidíme o 20 rokov, keď sa naše deti stretnú na terapii. Takže bude to také zaujímavé sledovať tieto spoločenské trendy pre mňa. Báro, na čem ty momentálně pracuješ? Ty už co tady prozradila, že už se nevěnuje svojí vášni vajíčkům, že to si musela opustit a věnuje se teď rakovině. A ja si neodpustím veľmi hrozný vtip a to je, že ja som tie vajíčka vlastne ani neopustila, lebo ja sa venujem teda testikulárnej rakovine. Takže máme také, že od vajíčku k vajcu vtip a vlastne, ale áno, je to testikulárne a močový mechúr rakoviny. A venujeme sa teda na SAUKE, na Slovenskej akadémii vied, moja skupina, alebo tá skupina, ktorej som súčasťou, presne na tú odpoveď chemoterapie. Alebo po chemoterapii. Takže teraz ja som prestúpila úplne na inú a dokonca som prestúpila do takej sféry, že ja to riešim ako taký bioinformatik. Že ja som sa začala učiť informatiku a spájam teraz moje biologické poznatky s informatikou a snažím sa z nejakých veľkých dát akože vyčarovať nejaké poznatky, takže máme to je teraz moja téma. A blížíme se k závěru. Já každému hostu vlastně pokládám tady tuhletu otázku. Co bys chtěla vzkázat párům, které čekají dlouhé měsíce a roky na miminko a stále se nedaří a je to už dlouhý, bolavý, náročný, tak nějaký vzkaz, nějaký takový povzbuzující, nějaký věty, jestli bys pro ně měla. Že to není chyba. A že žijeme v takom svete, kde nevieme ovplyvniť niektoré veci, ktoré by sme možno chceli, ale že sme v tom všetci spolu. A že sa treba o tom rozprávať. A hlavne s tým partnerom. A že ak cítia tlak od spoločnosti, ak posielam im silu, ak vieme, že ľudia vedia nevhodne o týchto témach rozprávať a vedia sa proste do toho vstúpiť, aj keď by nemali, tak im posielam silu a že ten svet sa postupne bude meniť k lepšiemu a dúfam, že sa im podarí to, po čom túžia. A nech sa o tom rozprávajú a s láskou a s otvorenosťou. Jasný. A věříš, že můžeme společně vstoupit do lepší éry plodnosti? Áno, a budem za to bojovať. Aby to tak bolo a dúfam, že všetci budú za seba advokovať, tie ženy aj muži, tak aby to tak bolo. Že sa tak presne spoznáme a že to prestane byť tabu a že to nebude stigma. A ja si myslím, že my ako ženy, aj s tým spoločenským tlakom všetkým, ako vieme podľa mňa spraviť tú dobrú šarapatu, jak som to povedala predtým. A ja si myslím, že to bude viesť k lepším veciam. A ještě úplně poslední otázka pro ženy, které třeba řeší opravdu už dlouho to čekání na miminko a už se dostali do nějakého věku, třeba okolo té 40, kdy samozřejmě je na ně jako dávaný opravdu velký tlak a jsou zařazovaný, že jo, do těch různých škatulek, prostě starší už ženy. Tak možná by mě ještě zajímal nějaký vzkaz přímo pro tyhle ty ženy, který často právě řeší AMH,
často právě mi posílají dotazy ohledně kvality těch vajíček a vlastně ohledně toho životního stylu, tak možná ještě bych ráda jako dodala naději a optimismus těmhle ženám. My jsme to tady samozřejmě probírali celým tím dnešním povídáním, ale ještě takovou jako závěrečnou větu na závěr, protože mně se to vlastně hrozně jako líbilo, to, že si ty vlastně tím tvým výzkumem dala i těmhle ženám nějakou jako naději, jo? Že vlastně ta kvalita, samozřejmě, ty jsi to tady řekla několikrát, ten věk je neoddiskutovatelný, prostě ta kvalita s tím věkem jako samozřejmě jde dolů, ale prostě sama si několikrát řekla, že to nebyla taková tragédie, to, co si tam jakoby viděla. A mně přijde, že ženy právě v tomhle věku okolo 40 jsou právě hodně často strašený lékaři a ta naděje není moc dodávaná, tak já bych poprosila tebe jako molekulární genetičku, autoritu, že by si nám nějakou naději dodala, protože já už samozřejmě taky spadám do téhle kategorie, mě je 41 let. No, moja prvá rada bude taká otázka, že zase samej sa spýtať, že čo potrebujem teraz. A keď to je, že potrebujem navštíviť tak všetkých odborníkov, ktorých navštívim, aby som sa teda naozaj, som si povedala, že som tomu dala všetko, držím palce, babi, choďte do toho. A moja asi jediná rada by bolo, že nevzdávajte sa. A to je taká možno aj taká od srdca, že a keď by to aj nevyšlo, lebo však musíme sa o tom baviť, musíme na to myslieť, že keby to aj nevyšlo, takže čo to pre mňa bude znamenať a čo budem potrebovať v takej chvíli. A čo všetko tomu som ochotná dať. Mať to ujasnené a potom si ísť za tým a bojovať. A hlavne sa pokúsiť naučiť robiť to s láskou a nie so stresom. Aj keď viem, že je to extrémne ťažké, neviem si ani predstaviť, ako je to ťažké, ale minimálne sa o to pokúsiť. A že jim držím palce. To je hezký. A já zároveň děkuji za to, co děláš a že jsi se rozhodla zkoumat vajíčka a takhle vlastně jim dávat šanci, dávat nám nějaké informace, nějakou naději o tom, že mně se hrozně líbilo to, jak jsi tam vlastně říkala, že opravdu i ty vajíčka těch starších žen, že vypadaly některý krásně a to mně přijde strašně jako důležitý vlastně tohleto znovu tady zopakovat, protože v tom vidím tu naději. Jo, že vidím v tom opravdu to, že to nemusí být tak špatný, jak nám všichni jako říkají. Samozřejmě nechci dávat nějaký planý naděje, to taky není dobrý, ale není to taká tragédia, ano. A ty jsi to viděla na vlastní oči, že pod tím mikroskopem. Ty si tam pozorovala x dní, že takže věřím, že můžeme nějaký prostě věci ovlivnit, ať už jsme se tady bavili o tom životním stylu, že jo, spánek, nevím, doplňky, cvičení, kvalitní strava, že to je taková ta komplexnosť, celistvost. Také to, čo nám nikdy neublíži a čo je vlastne dobre pre nás celkom. Pro zdraví vlastne, že? Ja ti ďakujem, že toto robíš, lebo naozaj je to krásny projekt a je to podľa mňa súčasť tej mojej lepšej éry plodnosti, ktorú ja si vizualizujem, že takéto projekty existujú, že ženy sa zapájajú, že sa pýtajú, že sa zaujímajú, takže ďakujem, že som toho mohla byť súčasťou, lebo je to naozaj nádherné. Děkuji. Děkuji moc. A já teda děkuji ještě jednou za tvůj čas, za cenné informace a samozřejmě budeme rádi, když ten díl budete sdílet. Asi to bude jeden z nejdelších dílů podcastu Plodné hovory. Ospravedlňujem. Ale věřím, že opravdu tady dneska padlo spoustu zajímavých informací, které se nám můžou krásně prostě propojit s dalšíma věcma. Takže pojďme to sdílet, pojďme to šířit dál a ještě jednou zopakuju, že všechno, co jsme si tady říkali, slouží pouze pro vaši inspiraci. Tyto informace neslouží jako zdravotní rady. Pokud máte zdravotní problémy, tak to konzultujte vždy se svým lékařem nebo nějakým kvalifikovaným odborníkem. Tak jo, pro dnešek je to všechno. Báro, děkuju a šťastnou cestu. Děkujem.